Ahojte, vítajte v ďalšom dieli podcastu Zle peniaze, dobrý život, dneska pezadí. Počkaj, počkaj, to som zle povedal, že? A ne, dneska, sme, dneska, sme, tu síce v podcaster štúdiu, ale na otcovskom podcaste. Sme tu v ďalšej epizóde podcastu Ako viekovať otcovstvo. Čau Juraj. Čau. A čau Juraj Karpiš. Ahoj, čau. A, po koľko roku a pol sme ťa zlomili a došiel si niečo porozprávať o tom, ako, ako vnímaš rodičovstvo a ako k tomu pristupuješ a uvidíme, čo budeš chcieť povedať, povieš, čo nie, nie. Čau, vítaj. Ahoj, ďakujem vítaj. za pozvanie. Uh, no, keď sme sa pýtali ľudí, my sme dali také, akože na Instagrame, do nejakej skupiny, že čo by sa ťa chceli spýtať. Samozrejme, prvá otázka bola, ako keď si hlavný finančný hygienik túto... Čo kúpiť? Uh, <laughs> na Slovensku, áno, do čo investovať, ale to si riešiš vo, svojej, vo svojom kontente. Kde sa dajú kúpiť najlacnejšie deti. <laughs> <laughs> že ako vedieš decka nejaký finančnej gramotnosti, ja viem, že ty nemáš rád tento pojem, ale ako to ako k tomu pristupuješ. Že dokonca tu, tu mi jeden chalám píše či máš takú domácu menu Karpiškoin, kde ty si tá zlá Lagardeová a tlačíš podľa potreby. Mám, mám, to kreslí, to je bankovky, to už prestala, ale myslím, že ich nakreslila za celý balík, ale neskúsili sme to pustiť do obehu. sme kvantitatívne uvoľňovanie na podporu agregátne, všetko, agregátneho dopitu, aj keď sme to mohli skúsiť. A tak na začiatku úplne poviem, prečo som robil caviky, aby to nevyzeralo, že pánko to ako robí, robí drahoty, lebo akože poznáme sa dlho a rád sa s vami rozprávam, ale ja som narodil to môjho podcastu, nemal pocit, že som odborník hej, na to odcovstvo a ešte vyhekovať odcovstvo, ja neviem vôbec, či to robím dobre, hej, že, že, mne príde, že či to robím dobre, budem vedieť za takých 20 rokov asi. Po, podľa čoho? To, to je presne, že a aké máš ciele, že, že, čo chceš tým hekovaním dosiahnuť. Ja mám strašne skromné ciele pri mojom odcovstve, že že prvý, budem rád, keď budú spokojné tie moje deti, že to je ten úplne prvý cieľ, akože to je jediné, čo akože na to mi záleží. A druhé, keď sa popri tej svojej spokojnosti ešte v dospelosti budú chcieť so mnou rozprávať, tak akože úplne mi stačí. No, a to je jedno, jada, či, či smetiar, futbalista, hacker, nie to je ale úplne, úplne jedno. A teraz ja neviem, že či toto zapadá do tej vašej predstavy. Dobreho. <t> tak, my pr sme odca. podcast začali robiť preto, lebo sme boli na tom ešte horšie. <l> <l> Ani že... <l> neboli. Hej, hej. Takže my sme len tak ako kúkali, že... Čo, A druhá vec, že ja neviem, robiť? či to robím dobre. Vieš, že ja podľa mňa dobre, ale... som som toľkokrát akože urobil hlúposť. Vieš, ako niekedy akože... Oni, oni ťa učia, hej, že na nich sa ty učíš, že... že podľa mňa však akože zlyhal som x krát. A ja neviem, ako to dopadne. Hej. Čiže vôbec necítim, akože napriek tomu, že mám teda tri deti a že teda som trošku ďalej možno v tom, tak určite by som nepovedal, že teda ja vás idem tu učiť, aký, ako vyhekovať odcovstvo. Čiže toto preto, nie preto, že vás nemám rád, ale preto, <laughs> že... Pretože... <laughs> a ďalšia vec je, že ono tu majú byť moje tri deti. Hej. Že, že, keď chcete hmm. vedieť, že aký som otec, tak nemôžete sa pýtať, ak som teraz hovoril, poskytovateľa služby, že či poskytuje dobrú, najlepšiu službu za najlepšiu cenu. Ale tých klientov sa musíte mm. spýtať, že či je to dobrý otec. A pú, to je, neviem, čo by vám povedal. E, no dobre, ale tak ako nejak to, nejak to vnímaš, vidí, že, že idete nejak dobrou cestou, alebo podľa čoho si to vyhodnocuje, že keď povieš, že niečo som pokazil, alebo, alebo že či sú spokojné v tom veku, v akom sú. Že tá cesta sa mení. Ja, ja korigujem, že musíš spätná väzba. Ja som uh, jedným z uh, členov náboženstva spätnej väzby a spätná vedba je najdôležitejšia aj na trhok, aj vo všetkom a snažím sa teda to korigovať a, a momentálne ako takto, že akože asi najväčší blúd, ktorým som žil kedysi bolo, že kvalita, quality time, okay. že, že quality time, že, že to je blúd, že, že ne, neexistuje quality time without quantity, že ten mottohodin človek musí nachodiť, lebo to je že kedy som myslel, že si urobíš okno a teraz si tam pre tie deti a tie deti ťa majú na banane. A že bez tej kvantity není kvalita, to býva vo všetkých vzťahoch, že to je opäť, ale na začiatku som si myslel, že tak to dám a tak sa to nedá dať, že som to skorigoval, ale takže ten pocit. ten dostal si spätnú väzbu potom, keď si to skúšal takto? No áno, že ten vzťah nenaplňa akože tie, uh, te očakávania, ktoré to máš. Hej. A to v tom ešte stále nie som dobrý, stále sa to snažím nejakým spôsobom zlepšovať. Ale mám pocit, že, že, hej, že ten, že či ten vzťah máš s tými deťmi taký, ako, ako očakávaš. Samozrejme, každý má iné očakávania, že neprežívam to tak, že, že každý má mať rovnaké ciele napríklad. Akože niekto naozaj si povie, že teda, Stanley Druckenmiller, Druckenmiller, sa volá, on, má, on je to má zo rozdelené, on pracuje a ona sa stará o deti. Majú niektorí ľudia tak, takúto predstavu, ale ja ten môj vzťah s deťmi berem ako spotrebu, že, že teda ja nie som ten vychovávateľ, že ja nemám pocit, že niekoho môžem vychovávať, že to je, mm. ja sa na to musím smiať, že vychovať, ja mám niekoho vychovať, to je dynamický systém, my sa navzájom vychovávame, mm -hmm. Či ja tam nemám nejaký cieľ, že idem vychovať deti, ale zase ako cítim, že, že teda, Predtým som to robil ináč, že, že som bol menej s tými deťmi a že som mal menej akože radosti z toho vzťahu s tými ľuďmi, ktorí sú v podstate tí najbližší na svete, lebo to je v... najmladšia cera, teda najstaršia cera teraz, že ja cítim, že žiaden človek mi nie je taký blízky, lebo to je vlastne moja kopia. Mm -hmm. A ja dopredu už, akože keď bola malá, som vedel, čo ona prežíva, čo ona cíti, čo jej vadí, mm -hmm. že ona to nevedela, lebo ona je moja, ako keby tá, tá cera, že má viac do mojej rodiny. Mm -hmm. čiže a... Premerhať, akože vzťah s takýmto najbližším človekom, takého už nenájdeš na svete. Mi prišlo akože už v niektorom štádiu škoda. Ono, okolo toho som predstavil život vlastne do regionu. Som išiel aj preto, aby, aby som aj toto zmenil. Je, že aby hmm. aj s tými deťmi ako sa dalo inak fungovať. Ale opäť stále nemám pocit, že to je proces pri konci a že viem, ako to je a že vám teraz hmm. páni, poviem vám, ako to je tie deti. Ako a to, tak vždy, asi, a asi to, sa to bude aj meniť. Učiť, uh, my máme ešte menšie deti, takže Takže ešte sa to bude aj vyvíjať. Mňa, mňa zaujíma, že ako vyhodnocuješ tú spätnú väzbu, lebo um, je teda niečo, čo ti deti povedia, niečo, čo ti možno povie žena. Hej. A ešte možno, ako sa to aj menilo v čase. Tým, my no. máme tu nevýhodu, že my sme secondary caregiver, aj, že to ty vždy ťaž za kratší. Pohrast, to, ste si obcoviak, všim, to ste si, asi, si všimli, nie? Že, mm -hmm, že veľmi teda, intenzívne he, he, že keď Časný. je problém, tak nejdu za vami. Teda ako moje. Primárne išli za tým primárnym caregiverom a ten vzťah ako nikdy nedobenete, ale skôr mi príde, že, že to tak ako človek úprimne cíti, že, že či ako keby ten či máte nážite ako keby s tými deťmi, alebo, alebo len vedľa nich bývate. Akože na tom som sa... to je akože u mňa taká kontrolka. Alebo keď je, keď je človek... Ale to, to súvisí s takým uvedomením, že či sa zastavíš a akože si to prehodnotíš, lebo nám sa ľahko, aspoň mne, ja som ambiciozný človek, súťaživý, neviem čo, sa ti ľahko ponorí do niečoho a akože sa tam začne cykliť a súťažiť, predbia- môže to byť dobre celé, neviem čo, ale občas akože vystúpiť z toho a skontrolovať si tie prírody, lebo v poslednom newsletter neviem, či ste to čítali, píšem newsletter za peniaze, dobrý život, tak tam som popísal tento problém, že v živote ako keby sú okna na optimálne veci, že... a tie mm -hmm. okna sa zatvárajú, že to je, ja sa so tam dávam do vzťahu, aby sme sa aj k peniazom vrátili, že s tým fire momentom, ten fire moment má, že príde deň, deň Nirvana, zrazu nemusím ísť do práce a som šťastný, slobodný a môžem sa venovať deťom a tak. A toto, ja, ja to cítim, že tam t trošku je tam ako chyba a to cítim v tom, že ja jej ľahko podľahnem, že do budúcnosti sa dívaš, že, že uh -huh. od zajtra potom budem šťastný, potom budem neviem čo a to tak nefunguje, že Večne? to je ako, že Nikdy to tak nefunguje, že príde ten a deň a ty si šťastný, spokojný a nezávislý. Ty keď nevieš byť šťastný, spokojný a nezávislý dnes, tak nebudeš ani, keď budeš mať milión na účte. A ešte viac to súvisí podľa mňa s deťmi, kde máš a s deťmi, výdomu, presne tak, tý... že, že, ja som sa, to som sa, a tiež, ako, ako som sa zbadal, som sa zbadal asi, no najmladšia dcera mala už asi 5 rokov, alebo čo, ja som, vtedy, mi to došlo, že práve na nej som to videl, že ja tu môžem akože sedieť za tým počítačom tých 12 hodín denne, ale že ona odíde z domu za, ja neviem, čo, za 10, 10 rokov, 10 alebo za 11 rokov, A že nechcem radšej sedieť na počítači 12 hodín denne, keď nebude doma, potom budem môcť aj tak nikomu nebudem chýbať. Čiže akože, a opäť to není, že a potom som sa stal dobrým otcom a zapad hm. západ slnka, všetci boli šťastní, že kým nepomera, hm. akože je to ako uvedomenie, ktoré ťa ako trošku ti posúva ako tú trajektóriu, že čo chceš, čo akože si ochotný obetovať. Lebo ono, najdôležitejšie sú veci, ktoré nerobíš. Aj. To je presne to, že, že ty, ak by si robil niečo poriadne, niektoré veci nemôžeš mm. robiť, ale my stále chceme, akože načiavuješ sa a tak. Čiže toto je tá spätná vec. Je to také ako to uvedomenie, že občas akože máš, uh, máš také pocity, že, že teraz som počúval u Ferisa jednoho, že hovoríš, že vidieš na balkón, že akože vidieš celú scénu, mm. hej. A pozrieš sa na seba, a pozrieš sa, že čo vlastne robíš a ja som si ináč vtedy, keď som si do prvýkrát uvedomil, do, do, Excelu, Excel Excel je môj akože životná meditácia tam som si urobil tie úseky a som si tak skúsil dať priority, že v tých akože daných obdobiach, že čo by mohla byť priorita v tom že O čo sa tam pozriem, občas to skorigujem, ale nebolo tam na prvej mieste, že teda dopísať len takú knihu alebo len to vymyslieť alebo čo, ale tak že s tými deťmi trošku akože nachodíte hodiny. ale nie pretože musím, ale pretože potom nebude môcť, je, že to je, to je akože ten rozdiel. No a keď si si to uvedomil, quality a quantity, alebo quality versus quantity, a teda niekde tam máme aj túto otázku, že chcel som sa k tomu dostať, že... My sme ináč neodpovedali na tú prvú otázku. Vieš podľa mňa sa dostaneme k tomu, ale poďme slovom. A, keď nie, tak nie. A urobíme Budete mať v komentároch, ten 2. Karpiš tam zase veľa rozprávam. aby menej rozprávať, to, to, mi píše do komentára na mojom podcaste. Nech odpíšeš na komentáre, budeme mať Q&A ešte. A... No, lebo akože tak zvonka však to vyzerá, že ty robíš toho strašne veľa. Hej. Aj si ja športovať, aj robíš nejaký vlastný content, aj konzultuješ a tak ďalej. A teraz chceš byť s deťmi. Hej. ja toto napríklad, ja mám jedno dieťa, ty máš tri. Ako rozmýšľaš nad tým dňom, nad tým časom? Ako sa snažíš tam dať ten quantity time, lebo hej, že zrazu sa musíš venovať svojmu zdraviu, svojej nejakej pohode, svojej práci, aby si zabezpečil tú rodinu, tri deti, asi aj s manželkou chcete nejako byť aj sami, aj celá rodina, že zrazu že to času je to z málo. Že kde sa ti to tam zmestí? Alebo aký máš tie, tie princípy? Alebo ako nad tým rozmýšľaš? Ja mám strašne dobrú ženu. A neviem, či to zobie bude to mám, že nie, alebo ma zabije. Ale a čiže to je akože jeden veľká, veľký bod, že akože to nemôžeme o to abstrahovať. Že to, že ona to ťahala viac menej, aj keď som to flakal viac a, a teraz že akože snažím sa tu menej flakať, ale stále ako podľa mňa ona je tá poistka toho, že tie deti nakoniec ako budú spokojné nie ani skrz mňa, ale pre ňu. No ale jedna, jeden z tých, akože z tých, lebo to je optimalizačný problém, že teraz máš akože deti, rodinu, máš akože nejaký biznis a máš akože nejaké ciele, čo by si chcel, že, že to je ako to dať dokopy presne svoje zdravie, musíš reinvestovať, aby sa to neodpisovalo, aby si sa nerozpadol, ale ten optimalizačný problém, to Naval, ďakujem ti za pomoc pri vydaní tej knižky bestseller všade aj v Čechách aj tu, ale Naval to pekne hovorí, že máš vlastne v živote sú tri dôležité otázky, že s kým, čo a kde. A mne akože jedna z, z riešení toho optimalizačného problému bola, že som sa presťahoval, že že tam, kde som v regiónoch, je to ľahšie, lebo viac menej, ako som stále doma a idem do Bratislavy za pracou, že nemusím dochádzať za životom. Keďže som tam, kde chcem byť, tak je pre mňa strašne ľahké a lacné z hľadiska času, akože odbiť to zdravie, športovanie, neviem čo, lebo ja, mám, ja som rád vonku a v Bratislave, keď si žijem von a naozaj von, tak ti to trvá strašne. Ja ako keď žijem tam, kde žijem v regiónoch, tak mne ísť ráno na chopok a dať si jeden alebo dva chopky, a dajme tomu, že jeden chopok, trvá, že hodinu 45, že dvere, dvere, ej. No ale hm. napríklad tu tiež ide že, o tom, že tak jak to musel... 25, 25 minút autom, hodina, chopok, hm. 10 minút dole, 25 minút autom, ej. Teraz neviem, či som to zbred, no, ale do dvoch hodín, do dvoch hodín si, si akože, robím to ráno, ej, práve preto, je že sa, keď už Robím to, že, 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 že ráno, lebo, lebo to je nikomu nechyba, že ráno všetci spia, a svet spí. A, no a potom akože potom ten čas, som doma, pracujem z domu, neviem čo, tak akože si, si, s tými deťmi, či chceš, či nechceš. A plus do toho, akože dávam tie aktivity, že ideme si opekať, alebo ideme si sa prejsť, neviem čo, na bicykle. Ale, ale je to ľahšie, lebo si bližšie vonku, že, že hovorím, mm. že, že, aj ja som, býval som záhorský alebo čo, ale dostať sa odtiaľ, vieš, oblete deti, neviem čo, tak to je to ako, predsa len, aj ťa to nutí ten život, akože, že keď žiješ, akože takto, kde si pánu Bohu líškami kradne topanky z predverí, tak ľahšie, ako aj tým deťom sa vychádza von. Aj Asi aj tým, vychádza. že v dome žijete. Hej, hej. Mm. A to už ten život dome samo sebe, akože ti dá, za, zadáva úlohy, ktoré nemáš akože normálne. Čiže toto je jeden, opäť tá navalová otázka, že kde, tým si, tým si povedal. A plus akože sa snažíš na to, ako trošku sústrediť. Aj, že pre mňa optimálny spôsob je naše cestovanie. Že, lebo ja hovorím, že u nás ako, že to cestovanie je také, že deti sa opäť učia, že kto je tatik, lebo si s tými, si vlastne furt spolu, že 24 mm. hodín. A ono je to dobré oboj strane, že, že, lebo podľa mňa dobrým, základ dobrého vzťahu sú pod slzy a, a tanec. Že akože to je taký bonding, to, to je skrátka na bonding, že, že, keď sa niekde spolu spotíš, keď niekde za, zažiješ akože nebezpečenstvo riešenia nejakých akože krizových situácií a spolu si spolu niekde veselí, tak akože to ako pomáha každému vzťahu a určite aj vzťahu s deťmi. No a to preto akože vojaci, keď sa vrátia z vojny, tak to sú najlepší kamaráti a ja neviem čo, lebo presne prežili takže akože to, a teraz ja nehovorím, že musíte ísť s deťmi na vojnu, ale mne to funguje práve, lebo to cestovanie je v podstate tak, Máš krizové situácie, neviem čo, ti baterka na trajekte na Sardiniu a teraz tlačíš auto z onoho uh, strajektu ohrozenie. Mm. Tak, akože, také hračkárske, ale to deti mm, vidia, že štú, to je real, ne? že ty si, akože zrazu tati, ktorý akože definícia zenu a meditácie tak je akože nervy má a neviem čo. A to je podľa mňa strašne užitočné a potom aj akože z toho sa robia, podľa mňa aj ten kvalita toho, vzťahu, aj tie zažitky je to všetko. Čiže, Najradšej mám cestovanie a keď to nie je cestovanie, tak akože ten normálny, obyčajný život s nejakými ako aktivitami. Mm -hmm. Ale opäť akože stále nie som v tom optime a akože občas sa zastavím a si vravím, že akože naozaj tu akože teraz je lepšie sedieť a nerobiť niečo iné, ale zase sa nechcem za to akože ani nejak lebo na konci dňa akože naozaj podľa mňa v tom mojom prípade nejde o veľa. Akože je to, je to, ja strácam v podstate, a, mm. -hmm. nejak tak tie deti strácajú. Mm -hmm. Čiže nemám pocit, že im robím zle, mm -hmm. lebo to, to, som mal od začiatku už inak pocit, že im som to najdôležitejšie dal na začiatku, je, že akože tú genetickú informáciu a, a, viac menej to prostredie, v ktorým oni majú šancu sa rozvinúť. Hej. Hey. Lebo ja nemám pocit, že ja ich nejak ohniem alebo vychovám. Podľa mňa Jung to kedy si povedal dobre, že vychovaj ako keď dáte stromu niečo do cesty. Je, že on akože trošku ohnete tak, ale na konci on to obíde a aj tak urobí to, čo chce. Čiže hmm. takto to ja vnímam. Čiže nemám z toho pocit previnenia, neviem čo, ale mám z toho občas pocit, pocit straty. Hej. Že, že ako keby že niektoré veci ako sa nedajú vrátiť a tie už sú preč. Ja som teraz čítal uh, od Kaplána Selfish reasons to have more kids a on to tam pekne popisuje, že vlastne strašne preceňujeme ten náš vplyv tú výchovu na, na deti, že väčšina veci aj a to tam akože pomenúváva konkrétne, že, že uh, ja neviem na, na, na tých štúdiách na dvojičkách, že bohatstvo, inteligencia a tak ďalej, tak rodičovstvo ako také má na to extrémne malý vplyv, samozrejme s hviezdičkou, že keď teda nezneužívaš, nezneužívaš fizicky, a deti a sú teda v civilizácii a, a v nejakom, nejakom akože relatívne OK prostredí. A k tomu cestovaniu ma napadlo, mali sme v podcaste Karla, ktorý cestuje s deťmi v dodávke a žijú vlastne plne nomadský život, ani nemajú ako nič iné ako dodávku, to je ich dom. A vravel, že ich sa stále pýtajú, že ako je možné žiť s deťmi v dodávke, že či sa tam nezbláznia. A on hovorí, že on nechápe, ako môžeme žiť v bytovke v Prahe alebo, alebo niekde. Takže, takže to, to mi príde uh, vlastne zaujímavé, že to, to cestovanie presne, mám tiež takú skúsenosť, že sú to... Našťastie, našťastie som, som, som si to zažil relatívne skoro, lebo tiež akože ty nevieš, že malé deti no. a každý ti povie, že nemôžeš lietať, neviem čo. Ale my sme lietali s nimi už akože, fakt hey. ako dcera, myslím, mala prvýkrát nejakých 9 mesiacov alebo hey. čo a videl som, že to je OK. No, ale my sme boli, že syn mal vlastne rok a pol a dcera mala dva a pol a sme boli na Zelande na 4 mesiace mesiac sme, sme vúfovali, to je akože za stravu a, a strechu nad hlavou si ako v nejakej cudzej rodine máš pracovať, ale tak s deťmi nepracovať. Veľmi sme stražili akože domy alebo sme sa bavili akože s tými, s tými ľuďmi. Ja som chcel akože ísť medzi ľudí, ja som nechcel ísť akože tou nemeckou dôchodcovskou, akože vieš si s nemeckými dôchodcami na tých turistických atrakciách a z toho Zelandu si videl prd. A, a potom sme tri mesiace cestovali, že v stane normálne, že to, to mm. nás každý chodil fotiť, že najväčšia rodina, najmenší setup, dvojmestný stan, tam som spal s cerou a žena spala v aute, v takú malom aute, to všetci boli s Ale tam som presne toto pochopil, že, že to je naopak, že ak je neprirodzené byť s deťmi doma. Lebo tam otvoríš, akože ráno vypustíš teda deti a oni všetko sú hračky. Akože pre nich je palica hračka, piesok, hračka. Hmm. Najlepšie, najlepšie ihrisko, prečo, sa, prečo robíme pieskovisko, lebo to pripomína pláž. Hmm. Že na pláži sa tie deti do umrtia, akože unáva, neviem čo. A tam nebol nikdy s nimi žiaden problém. Doma máš s tými deťmi problém, lebo oni sa nudia, vieš. Akože oni sú nemajú stimulácie, akože oni sú deprivované, lebo ty keď sa dívaš na nejakú stenu a máš tam tri hračky, tak akože to vonku fúka vietor, prší, blato, zvieratá, neviem čo, nekonečne stimulácie. A to potom sa ľudia čudujú, že, že tie skríny, akože jasné, že ten screen tie deti láka, lebo to je té, ten útek z toho ne. väzenia, domáceho väzenia opäť. Čiže presne ja s tým úplne súhlasím. Není nič ľahšie ako s dieťaťom cestovať, není nič ťažšie ako s dieťaťom byť doma. My sme sa presne o tomto nedávno bavili s Jankou, že, a, že vlastne ako riešiť screeny, a ja hovorím, že musíš im dať lepší deal. Že, presne tak, že presne proste tak. jasné, že... Ja som to tak tiež nevidel, to mi pán Balaš, môj kamarát uh -huh. Erik Balaš, toto povedal, že oni sa nudia. A to, prečo im to chceš brať, keď ako... naozaj, ako, že, že oni hľadajú ako vyššiu stimuláciu toho, čo robia vo svojom živote. A keď je to ten screen, tak je to ten screen. Že je to? To, je, to, je to je konkurencia. A teraz, zase ja rozumiem tomu, že, že momentálne, lebo zase moja teória je ten Matrix. Aj, že my sme napomedzi toho Matrixu a ten Matrix nás zláka, lebo je tam ten spôsob, že to je moja koniec sveta si ja predstavím tak, že všetci budete, vy nie, ale že ľudia budú zapojení v tom Matrixe, budú ležať v tej tekutine, ktorá bude vyhrievaná na tých 36,3 stupňa, ktoré budú živiny, aby sa ťa chrbať nebolela nič a bude ti to ako streamovať tie veci, ktoré chceš, to totálne dokonale a pom pomedzi tieto väže budú ako vonku v tej divočine totálne ešte takí nejaký divný ľudia chodiť a ty sa budú tí tam budú žiť v tom, v tom svete molekúl a tam bude svet bytov. A toto cítim a cítim, že ten Matrix je čoraz lepší a lepší a že to aj ja mám strach, že či tie deti ako keby... že či vedia, či majú dostatočne akože, obranné mechanizmy, na to, aby, aby do toho už príliš nevúpli. Čiže toto nemám odpovedané, aby som nehovoril zase, že áno, že dajte im screen, lebo sa nudia a nič, nič vám nehrodi. Čiže rozumiem akože túto, toto napätie. Ale jeden z dôvodov, prečo tie skríny sú tak akože zvodné je, že sa tie deti nudia a nudia sa preto, že sú dnúhej, že to je vonku sa mi deti v živote nenudí, tam stačí fakt potok, blato, uh, palička, mravce, hocičo, alebo nekonečné, nekonečné množstvo vnemov, sa pozrie okolo v miestnosti, akože skončí, že mm. za 15 minút ťa ja tu nič nebaví. Ja mám úplne upačný kejs momentálne, ale ja tak dúfam, že to je len vekom, lebo ja sa maxa akože snažím dostať von veľmi intenzívne, ale ja sa nechce strašne sa hrať doma. Mm -hmm veľmi, tak hovorím si, že sme na to len obdobie a, ale keď už sme vonku, tak akože je rád samozrejme, mm. len kým sa dostaneme, tak to je, to je pejne, ak však aj dneska sme mali takú logistiku, mm. že ledva som to sem sem postíhal, a, ale áno, že, že vnímam toto, že, že už keď sme tam, tak, tak sa zabaví, len, len je to také, že mm. on sa aj, aj doma sa akože rád hrá, mm. bez skrínov zatiaľ teda, našťastie tak uvidíme, no. Tie peniaze, tá peniaze, že čo, do, do čoho to máme investovať, či nie, finančná, finančná gramotnosť. Ja ešte, si... ešte ináč, ja by som dal ešte jeden layer, ktorý už s tým trochu súvisí. A to je, že si hovoril, že, uh, že máš dobrú ženu. A to je, uh, to je čo, vlastne základu, som si vybral. Paleo, <laughs> uh, paleo rodičovstvo. Že, že mám pocit, že vlastne teraz sú uh, rodičia tlačený do toho, že obidvaja rodičia musia pracovať, čo je podľa mňa dané do veľkej miery daňami a proste keď ti štát zoberie polovicu príjmu, tak jasné, že na možno trošku vyššiu kvalitu života musia pracovať dvaja mm -hmm. a, a kedy si to vlastne tak nebolo, že, že uh, žena kľudne ostala doma a muž chodil zarábať a pre mňa vlastne toto bolo asi najdôležitejšie uvedomenie, čo sa týka aj toho času, že ja som každý deň vďačný, že aj, ke, aj napriek tomu, že pracujem, tak nechodím do ofisu, som pánom svojho času, robím koľko chcem a tým pádom môžeme. Hej, mm. že my kedykoľvek sa v pondelok o 10:00 rozhodneme, že ideme von, tak ideme von a vlastne nikto, že, že, nema, že nepredávame svoj čas, ale vlastne pracujeme aj iným spôsobom a a to je podľa mňa akože dosť rozdiel, že podľa mňa odovzdať dieťa škôlke a škole a, mm -hmm. a vlastne nemôcť si to dovoliť je, je trošku problém. To už súvisí aj s tými peniazmi. A podľa mňa to závisí aj od osobnosti trochu, lebo niekto potrebuje akoby taký poriadok v tom. Nejaký... No jasné, nás... ja nesúdim, my, my ale my, my hovorím, my máme že kombo, za čo som vďačný. My máme kombo, na chodia do ústavov, aj, že to mm -hmm. voláme ústavy a... Že ja mám dobrú ženu, ale ona tiež má akože určité nervy, teda že akože má nejakú kapacitu a však, lebo my sme prvé dve deti a tam je rozdiel necelý rok, ej. čiže to bolo akože, to bol masakér, že to ako, to som videl aj na žene a tak, akože máš dve malé deti, to je, to, kde si to vezieš, jedno je hovno od psa, a druhé neviem čo, vieš akože, to je ako logisticko neviem jaký. a ja som strašne vďačný, že, lebo ako, moja žena na, najprv nás myslela, že bude doma s deťmi, chcela pracovať, neviem čo. Ale potom videla, že pre tie deti, že odídeš teraz do roboty od toho dieťaťa, ktoré... Že ona ostala s nimi, ja neviem, myslím, že tri roky, že prvýkrát sme ich dali do školky, to bolo, že dcera mala dva roky a si mal jeden a pol roka. Ale to už viac menej, lebo zase ani žena nechce byť non-stop s tými Niesto, deťmi a ono to tak, na, ja, si tam aj ty, ale napriek tomu všetkému, čo som tu povedal, tak na konci dňa ty akože strašne zachraňuješ svet a neviem čo a musíš mať strašne dôležitú prácu. Čiže na konci to padne na tú ženu. Če my sme to vyriešili tak, že, uh, že dávame do ústavu. Mm. že, že dávame, ako keby, A, to sú, volá, ústavy sa volajú, že školká a škola, ale ja to považujem za ústav, za babysitting v podstate, tak, že hm. nemám od toho očakávania, toho, že teraz tu vyštuduješ, alebo ťa tam niečo naučia. To... Moje deti sú už na toto vycvičené, lebo keď som ich tam už odmala, keď som ich tam viezol, tak akože deti alebo čo v že škôlke, že, že kde vás naučia, vás tam nie, nie že prečo tam idete, lebo mama a tati chcú mať od vás pokoj, na oni najdú pracovať. A že kto vás niečo naučí, my sa musíme sami naučiť. Čiže toto im ako rozprávam, že toto je Tia len preto. A hm. akože nie je to na škodu, lebo snažil som sa samozrejme vybrať ústavy zodpovedajúce teda mojej predstave pohody pre deti. Uh -huh. Mali sme aj akože, horšie pokusy, a lepšie pokusy, ale zase nevnímam to, beriem to tak, že aj oni pre nich vnemovo je to, že, že je tam skupina, kamaráti, neviem, čiže uh -huh. nie je to, to zlé. Čiže... Ale nie je to také, že, že teraz sme s nimi non-stop 24 hodina, ne? Že, že aj my, ty máš ako keby aj moja dobrá žena má ako keby kapacitu, ktorá no keď sa náplní, tak ako, že chce, vnímame, si, chce si, chce, si, oddychnúť. Ja, moja dcera, teraz najmladšia, ona má 6 rokov, ona sa teší do škôlky, ona sa teší na pondelok, lebo mm. je to super škôlka, to ako vďaka Bohu v regiónoch sme našli baby, ktoré to robia super spôsobom, si chce zavrieť, neviem čo, ale robia to super, super, super za, za, za peniaze, ktoré akože sú smiešne a majú vzťah, sú vonku stále, akože jasné, hundrem, že zablatení sú a neviem čo, ale Čiže, čiže berem to ako, že práve že to je upgrade, že, že to je super, že, že niekto to takto robí, tak to dobré a ja mám možnosť ako keby túto službu. My sme spanikárili, my sme to brali vlastne opačne teraz, že, že sme sa zamýšľali na, nad nie poldennou, ale celodennou škôlkou a teraz sme si uvedomili, že, že my máme ráno dieťa, ktoré sme ako... <laughs> strávili tie 3 roky tej ťažkej práce teda hlavne Janka uh -huh. s nejakým s, s teraz ten ten najťažší čas. Uh -huh. A teraz to dieťa máme ráno o 8:00 odovzdať a vyzdvihnúť ho 16:30 každý deň, čo mu dáme najesť, okúpať a môže ísť že a že, že že nezažije si s ním. Práve. A, a že že vlastne tá investícia Uh, mi prišla taká, že, že vlastne to ťažké, to úplne najťažšie máme za sebou, tak prečo zrovna teraz, hej, že, mm -hmm. že tak s týmto bojujeme, samozrejme, ja, obaja, obaja chceme aj čas pre seba, takže to samozrejme... Ako nie je jedna aj... cesta, opäť, že, vieš, a je. podľa mňa najdôležitejší je ten pocit, že ty cítiš, že mm -hmm. poprvé, či to dieťa je spokojné, neviem čo, a opäť je ja tiež neviem, akože, či to robíme dobre, ale... Nie, nechcem tu akože navádzať zdanie, že stále sme s deťmi, staráme sa, nie, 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 akože využívame aj toto. Uh -huh. Opäť je to určitá forma luxusu, že ja môžem robiť z domu, čiže som akože, uh -huh. mám tú flexibilitu, o ktorej rozpráva, že ideme teraz von streda, to je úplne jedno, to je jaký uh -huh. deň, vieš. A, ale to z strane tiež to bola neistota, že tiež ideš do regiónu, nikoho nepoznáš a ja som nevedel ani, moja žena nevedela, čo bude robiť, sme si <laughs> robili srandu, že v tom horšom prípade bude robiť dojčku v Liptovskom Andreji a v tom lepšom v Lidli za pokladňou, ale nakoniec akože si niečo nájde, že akože a teraz ro robí vydavateľstvo a myslím, že to celkom dobre funguje, ale tie deti nie je správny spôsob, no, že ty podľa mňa akože je dobré sa tým zamyslieť a hľadať, ako to, ako to funguje. A teda, aké typy škôlok alebo škôl by ste nejak hľadali? A, tak asi by si typol, že štátne nie od začiatku. <laughs> nie. asi nie. Tak, také podivné ústanovizne, že tým že, tým, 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 že tá regulácia je taká, že, že vlastne v škôlku nemôžeš prevádzkovať, kým tam nemáš také v nejakej výške záchody, umývadla, titanové dosky v kuchyni a neviem čo, že je úplne nejakú, že nezmyselná regulácia, ktorá znižuje ponuku tých škôlok. Tak väčšinou v tej šedej zóne lesných klubov, eh, združení rodičov a neviem čo, čo má svoje výhody a nevýhody, nevýhody, že, že, tá stabilita je nízka, že ich tam príde, tam hygiena ich zavrie, alebo čo, že, že rieši riešiš neustále logistické pro, problémy ohľadom budúcnosti týchto akože zní, ale výhoda je, že väčšinou sú tam akože milí ľudia. To znamená, nie vo všetkom s nimi súhlasím, niektorí hovoria o kozmickej energii, niektorí liečia, neviem čo, ale väčšinou dobrý v tom význame, že nekričia ti na decko napríklad, mm -hmm. aj, že, že, správajú sa k nemu ako k človeku, inému človeku. Teraz neviem, že to ospelom, ale človeku, akože normálne. Mm -hmm. A či cez tieto inštancie sme sa dostali. Boli dve, dva okamihy z logistických príčin, že sme ich museli dať aj do štátnej. Takže za to som vďačný v tom, že máme teraz akože taký, akože, a opäť nehovorím, že všetky štátne sú zlé, neviem čo, ale u nás to tak ako nejak vyšlo, že prvýkrát sme ich museli dať do, do štátnej, to ešte uh, dceru so synom. Syn mal vtedy uh, dva roky a dcera nesele tri. A sme ich tam zaniesli a to, to bolo ako to, celé zle. To keď si predstavíš to od začiatku do konca, že že prvýkrát som ich tam zanesol, teda akože ukážem, predstavujem učiteľka a tak, a učiteľka, že utečte. E, že, že čo? Že, že utečte, lebo že potom nebudú toľko plakať. Že akože vieš, že keď opustíš, že, že máš, aha. To, a, a, a oni neplakali ešte nič, akože, akože, akože ja som s nimi, boli mali, ale ľudia predsa len tak to som si vravil, že, že dobre. A tak potom prvom dní, tak sme si to celé skláro, dcera, ako sme si to prechádzali, že čo všetko sa nám stalo. Odtedy no sa k tomu vraciame, že teda ako fungujú lepšie školky, ako horšie, ako sa to nemá robiť. Lebo samozrejme, že oni boli vždy spolu ako dvojka, tak tam ich rozdelili, lebo nemôžeš mať dva polročné dieťa s 1,9 ročným a rozdelili, to ešte tá učiteľka si ani netrufla, tak dceru trojročnú, nieco trojročnú poslala syna, akože brata, dať do nejakej inej triedy, vieš, akože uh -huh. ona sa musela vrátiť, lebo syn plakal, hej, a dcera potom do obednej prestavky počula, ako plače a cez obednú predstavku ušla a išla ho no, akože teda upokojiť. Čiže akože, wow. klasika, klasika. Wow. Tak snažíme sa akože, opäť, že opäť, že, ty hľadaš ako inštitúcie, že, že, ktoré ako zodpovedajú tvojim akože tým nejakým minimálnym a kvalitatívnym požiadavkám. A u mňa sú tie kvalitatívne požiadavky iba to, ako aby sme sa správali ako ľudia. Že, mm. že, že opäť, že, že to nie není dodržané, potom v nejakej inej, akože na sme mali v jednej štátnej, tak tam tá učiteľka po troch mesiacoch nevedela, jak sa volá, hej. Čiže to bolo také, akože, že vidíš, že, že tá spätná väzba tam chýba, hej, že trošku mm. ako, že... Ale opäť sú vždy je to o tých ľuďoch, že ti to aj. robia ľudia, ktorí, uh, ktorí, to chcú robiť a ktorí to robia dobre. Tak hovanie. ale pre teba asi je dôležité to, že aby boli vonku a neviem, napríklad nejaký a jazyk Presne tak, presne tak. No a... hlavne... Tie jazyky som ani tak neriešil, že to, to ťa obdivujem, Đuro, že, že rozprávaš doma, ja sa doma učím. So, po, po, anglicky, sa učíš. Ale pre mňa bolo dôležité to vonku, že, že to mi prišlo, že úplne kľúčové a to bolo zaujímavé, ako to aj bolo vino, vino na tých deťoch, že keď som si do lesa, alebo čo potom, tak vidíš, že sa vedia hýbať, že praviezajú, neviem čo, neviem čo, že, že to, to bolo pre mňa, ale to sa teraz akože v tomto neskôršom štádiu je to strašne ťažké, lebo všetci sedia akože už v tých učebniach a neviem čo je, že teď, keď sú staršie, keď už to nie je škôlka, že už sa to hrá mm. na školu, tak už nechodia von. A to, to ma ako trápia, to som nevyriešil, je, že to ako, mm. sa to snažím nejak tak akože pomimo tej školy, ale to sa nedá dobehnúť, že to je ako problém, ktorý neviem ako vyriešiť momentálne s touto, s témou trochu súvisie posluchačská otázka, a teda neviem do akej miery ju chceš odpovedať, ale niekto sa pýtal, že ako vyzerá taký tvoj deň. Uh, neviem, ty asi nemáš úplne typické dni, alebo máš, ale že, že či si taký, že áno, teraz na čas musíme odviezť deti do školy, potom ja idem pracovať niekde, že narobí doma a tak. No to závisí od sezón, že ja to mám tak sezóne teraz, teda odkedy sme v regiónoch, tak e, môj život je z veľkej časti diktovaný e, denným svetlom a teda tým, čo sa kedy dá robiť. Uh -huh. Čiže v, zime, v zime to, jak som hovoril, že, že ráno idem na kopec a potom sa vrátim a o neviem, 8, o 9 som doma a potom robím. Ešte niekedy robím aj predtým, že odidem, že teda prekonám odpora a snažím sa niečo vytvoriť ešte predtým a... A potom občas po obede ja idem po decka a, a potom buď niečo spravíme, alebo, alebo, alebo sme doma, alebo neviem čo teraz. Ja teraz začala chodiť na 8-ročný gymnázium, tak sa veľmi učí a robí domáce úlohy, tak neviem, tak... Ja som ten, čo hovoríš, nerob to na celú. <laughs> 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 že snažím sa pankacky akože zvádzať na zle chodničky. Ale, ale nie, ako v podstate, že, že, že ráno žena rozváža väčšinou a ja občas po obede, po obede zvážam. A potom sme doma. Potom a že, že už máme povede, jedno, ty no, s nej robíš. No, mám sa... v kalendári, že by som mal prestať robiť o, o, druhej, ale tak o štvrtej asi prestávam robiť no, postupne. A tým pádom, že vy ste vlastne v regióne, tak asi je viac teraz jazdíš o tom, nie? Ako oproti keď, tomu, keď ste boli... To to, je pravda. Tu, pravda no. či ti toto nejak nevadí, alebo si to vykompenzuješ? Viacej, ale kratšie. Mm. Že, že, ako keď, som, keď sme bývali v Bratislave a, a teda sme rozvážali decka a tak, tak akože v Bratislave, keď si niekam išiel, tak to bolo vlastne 40 minút, 3 čvetehoďka. Teraz jazdím viac autom, ale maximálne 12 minút. A to mm -hmm. ja viem, že, že idem do stredu centra mesta na stanicu a viem, že to vždy bude trvať 12 minút. Väčšinou je to kratšie. Čiže akože menej chodíme, ale plus akože viac chodíme, lebo chodíš akože, že von akože do toho okolia. Buď prechádzky s obsom, neviem čo, s cudzím som, nie s našim som. Ale, ale, hej, akože že viac používame to auto, či je... Mm -hmm. Alebo bicykel, no. Ale stálo za to presťahovanie. Uh, no. Ako bez debaty, že môj, akože môj, môj pocit, a dúfam, že aj žena by to povedala, keby ste sa jej to pýtali, ale môj pocit je, že som to správo skôr neskôr, že som to mal mm. spraviť skôr, že to je, akože to je dve staršie deti už boli, že by bolo ešte lepšie, lebo teraz, oni sú staršie a teraz sú v tom štádiu tej socializácie, či ich nezaujíma až tak ten lesík tam a neviem čo. To som, hey, som a ťažšie je, akože motivuješ, a motivuješ ako na čo motivovať, ale vidím, že, že tá pridaná hodnota toho, že je to ľahšie, teraz je menšia, ako keď boli ako vo veku, ja neviem, čo, 3, 4, 5 rokov. Je. Že tá mladšia dcera, akože ešte z tej, že, že tam to vidíš, že to funguje. Good. Tá, ešte, ja som mal obavu, keď sme sa stiahovali práve tie ústavy, je, že, že tá kvalita tých ústavov, a to si musím zaklepať na drevo, že to práve že super dopadlo, lebo sme našli skupiny ľudí, ktorá, ktorí riešia tieto veci a riešia ich celkom dobre. Že, mm -hmm. že či už a našli ich, že či, či... nie je vyhľadávanie, ale peer-to-peer. -peer, hej, tak ako no si, že, a... No, ale... že, že synka jedna, čo spolu zakladala Felixa v, v Liptovskom Mikuláši, kde syn nakoniec skončil, tak ona je čitateľkou <laughs> newslettera, takže že akože tí ľudia, že, že zosieťovali, mm -hmm. že sme si povedali, že existujeme a že takýmto spôsobom, teraz nie všetko, ale Aj plus akože, že sa popýtať a potom zistiť, že kto sa tam snaží niečo akože, robiť iným mm -hmm. spôsobom, tak, a, tak, tak to. ale bolo to šťastie, že to, to toho som sa bál, že, lebo ako opäť, že my sme, my nežijeme štýlom, že 24 hodiny že spolu a že, že, chceli sme využiť aj tie ústavy a to nakoniec celkom dobre dopadlo. Teraz testujeme, dcera testuje akože, ako gymnázium, že, že, že tu štátny ústav, ale to uvidíme, ako to dopadne ja som to urobil tak, že tým čo, to asi tri roky dozadu, som im nakreslil akože časovú os uh -huh. a som im to povedal, že poďže, akože tuto väčšinou ľudia chodia do školy, tuto akože, začína, buď akože ideš na vysoko, alebo začneš robiť, tam som im tam desiť nakreslil, že tuto chcem od teba nájom, keď budeš bývať doma uh -huh. a že čo ideme robiť, že teda... Či akú máte predstavu, ej? že ešte som mi povedal, že toto keď si na vysokú do Švedska nejakú super, tak budú chcieť od teba ako, ako nejaké frčky, mm. že toto si preskákal takéto neviem čo, takéto skúšky, mm. tie frčky, aby si dostal, tak toto musíš byť asi v angličtine celkom dobre, že som im to tak ako, že skicol a že tak čo, ideme, hej. A ona sama si, lebo bola v, opäť v takom pološkolskom, neškolskom zariadení a ona sama si povedala, že dobre, tak to skúsim na ten Gimple, mm. že, že, že robila tam primačky, spravila tie primačky a teraz to vlastne testuje, že či sa to páči alebo nepáči, ale viac toto mi príde, že, že vla, ja neviem, ako to mám pre nich robiť, ale chcem, aby oni do toho boli, však to je ich život, hej, čiže akože, mm. oni majú v tom slovu, že keď mi povie, že už tam nechcem chodiť, neviem čo, tak nechoď, tak ostan doma, rob čo si. Čiže ty akoby od nemáš nejaké veľké očakávania aj do budúcnosti? Si asi, ne, nenájdem veľa fanúšikov v tomto, ale ne nepre, nepre akože, subjektívne, všetko, čo viem, som sa, som sa, musel sám naučiť. A prečo som sa to naučil, lebo ma to zaujímalo. Aj. Ja si máme tam, akože... Na... Tak ale robíš niečo s tým, čo si je vyštudoval, či nie? Ty si, ty si máš to, to my... preto, že som náhodou študoval to, čo ma zaujíma. Mm. A hej, akože však ja mám vyštudovaný finančný management, akože robím úplne presne to, čo som mal. Ale v podstate ináč to bolo náhoda, že som to robil na vysoké, že som sa to k tomu dostal, ale to ma, to ma zaujíma, ale mne príde, že ty aj keby si, že keď to naozaj chceš, tie školy sú strašne neefektívne, že ty keď naozaj chceš niečo vedieť, tak ty, to, čo oni sa tam učili 5 rokov, ty sa vieš naučiť za 2 mesiace motivovaného ako učňa. Nehovorím, že budem mať tie frčky, že tie frčky sú naozaj na niektoré školy potrebuješ frčky, že máš také skore, takéto mimoškolskú aktivitu, na také škole si bol, neviem čo. To, na to musím myslieť už to, to, rozumiem, ale Hej, ale to je presne to, že, že dobre, a keď chceš ísť tam, tak teraz musíme na to myslieť, že musíš mať tie frčky, tak ich musíš odrobiť. Hm. Ale to si netreba pliesť so vzdelávaním. Ja, že hm. Vzdelávanie je niečo úplne, ale úplne iné, a to hovorím stále deťom. Nie, nie vzdelávanie je to, čo ty robíš, to, na čo ty neustále myslíš. Neustále musíš ako keby tie okruhy oživať. Ty to musíš používať, lebo ináč to nevieš. Ja som mal, na, a to ja som ešte postihnutý človek, tá postihnutý v vodzovka, že ja som ten abstraktný človek, ste si asi všimli, aj, že ja hm. rád budujem tie vzdušné zámky. Nič, akože typovo, pre mňa bola tá škola nastavená a ešte aj ja viem, mal som najlepšie učiteľa na strednej organickú chemiu, všetko som vedel, ale teraz to už neviem. Lebo <laughs> to, to nepotrebuješ, neviem čo, akože viem jadro jadroti nakresliť alebo neviem čo. Ale nie, ako podľa mňa to je tvoja úloha sa naučiť niečo, keď, keď to chceš vedieť. A aby to prežilo, aby si to vedel, aby si to nevedel len povedať. To, ako opäť vedomosť, znalosť, to sú rozličné veci. Ej. Čiže mňa nezaujíma to, čo oni budú vedieť od... od kedy sa narodil štúrt, <túrte> <túrte> no, teraz na nesmieme hovoriť, neškime, lebo už nám to momentálne... Dobre, dore, to som nemal povedať. <súrte> Ale ja mám pocit teda tak, že, že sa im až tak veľa nestane, keď akože to štandardné vzdelávanie nebudú mať až tak mm -hmm. toľko. Lepšie sa im stane, keď ako keby budú mať tú odvahu ísť. To je to, je to čo sa ja najviac bojím, je keď oni si spoja to nudné a uh, nepríjemné v škole so vzdelávaním, lebo to není to isté. To sa bojím, že stratia motiváciu. Lúcia že... hej, Lucia a Šicko u nás bola presne toto hovorila, že pre ňu najdôležitejšie bolo, keď ich dávali deti do školy, že by nestratili chuť hey. sa učiť. že to bolo to... prvé kritérium. Ja, to dcera mala zase z matematiky, neviem čo, že tam mali, mali rapotať 7x8, neviem čo, a že dostal 5 kuej. A, ja mám, že a ona, že nev... ne, ne, nejde matematika, že nie, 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 nie. že toto není matematika. Že, že, že matematika je ale úplne, ale úplne niečo iné, že toto je, ako toto to bude robiť počítače a toto to, to ťa vôbec nezaujíma. Je, že, a opäť, lebo ja viem, ako, že akože bavím sa s nimi, skúšam ich a tak, viem, čo vedia, nevedia, a, ale to je presne to, že ona môže tam v tej škole nadobudnúť pocit, že tá, volá sa to matematika, dostaneš z toho nejakú známku, že mne nejde matematika a, a, a že, že celý život bude žiť v pocite, že si nemá prečítať knižku o matematike, lebo si pamätá, že je nešla matematika. Pritom tá matematika, dobrý matematik ti v živote za to, že nevieš, koľko je 7 8, že to, to, to nie je dôležité. Poďme sa baviť o zaujímavých veciach. Čiže toto, toto je jediné, akože, čo by som chcel, aby si tie deti zachovali, že, že keď ma to zaujíma, tak sa všetko viem naučiť. Hej? Keď chcem ja vedieť tak. po japonsky za, za rok, keď ma to naozaj zaujíma, tak budem vedieť po japonsky za rok. Je ťažké sa to tým peniazom neti. No. <laughs> no tak čo? No, no aj či, coin. vzdelávanie, coin a Ako ich k tomu vedie, že ja ešte tu mám aj ďalšiu otázku, tak to tak doplníme k tomu. O, nech prečítam od poslucháčov. Karpiš presadzuje filozofiu diverzifikovaného portfólia, z ktorého vďaka kompávnym efektom môžeš hey. mať po x rokoch pasívny príjem. To ešte môžeme tiež upraviť, či to je akože... Diverzifikáciu Diversifikáciu presadzujem, ten pasívny príjem. No, áno. takto aj pri deťoch, lebo diversifikované portfólio tak, že keď budú mať deti 18 rokov, tak budú mať už... To som aj štvrté, ale žena povedala, že s tou ďalšou si... sme sa, to sme sa bavili pred začiatím podcastu o je... diversifikácii detí. Tak, zistíš vlastne, že či ty si dobrý otec, alebo či je to, to, alebo nature. A ty si, ty hovoril, že selfish reasons to have more kids. To je vlastne Keplanova teza je, že overinvestujete do tých prvých a preto underinvestujete do, do quantity. Mm -hmm. uh, čo je ináč podľa mňa legitimné, lebo, mm. lebo to, to som aj ja robil, to prvé dieťa to bolo, sme tancovali okolo toho, sme to pozorovali ráste, že, že, akože úplne total overspend, zbytočné, neviem čo. Te ďalšie deti te naučia, že kým pri prvom si pamätám, čím sme začali prikrmovať, ja si nepamätám, čo to tretie ako dalo prvýkrát do uby s prepačením, lebo sa to tak niekde dialo, vieš, akože po popri, popri ostatnom, ale peniazom. <laughs> ja tam sa tam bijem, že ja tam, ja by som strašne, lebo na nich robím prirodzené experimenty, že, že viac menej sme boli na korzike na pláži a oni zbierajú také drobné veci a tak a tam som zistil, že tam sme replikovali vznik peňazí, lebo oni zbierajú sklá, a mušličky a neviem čo a, na, a ja im to vyhadzujem, lebo to nechcem mať v aute a som im to dal vyložiť a že nech mi povedia, že čo je najhodnotnejšie z tých všetkých mušiel, neviem čo, že dve veci si môžem nechať a nakoniec nechali to sa volá porcelánovka a to je mušla, e, monetária sa to volá, e, to je mušla, ktorá bola najrozšírenejšími peniazmi do 16. storočia. Mm -hmm. Čínsky znak peniazy je podľa tejto mušly. Mm -hmm. To je to, čo majú gorali na klobúkoch. Prečo to majú gorali na klobúkoch? Lebo dostali zaplatené za naše peniaze plátno, zaplatené za naše peniaze na Blízkom východe, či si nosili prachy na, na klobúkoch. Mm -hmm. No ale či takto ako na nich robím tie experimenty, že vidím, že, že normálne oni dostali... Po tisíc rokoch dospeli do rovnakej rovnováhy, že, hmm. že vybraj peniaze. Ale to sa mi bije, tie experimenty s tým, že ja ich samozrejme ideologicky infiltrujeme, že hmm. žijú v mojom dome, počúvajú tie moje hlúposti, že tam rozprávam kade komu, neviem čo. Ale to sa snažím akože limitovať, aby sami ako keby, chcem to v nich vidieť, hej, chcem robiť tie skúšky správnosti. A ja neviem, či sa mi to darí lebo samozrejme, že cera hundre na všetky štátne veci, ale niečo sa dnes už po dnesnej prečo, prečo, pri nápumpe na pumpe napadne, že platíme z každého eura 50% spotrebných daní na tej nafte, alebo čo ja to ide na tú školku, a, a že, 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 strašne veľa peniazí to, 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 ti ona povie. to mi povedala. No, to, ako, že, to, to, na tom som ako trošku aj hrdý, ale teraz neviem, do akej miery je to moja demagogia, ale snažím sa jej nerozprávať závery, snažím sa jej len dávať tie informácie. Hej? Mm -hmm. a, a, že, že si to tak vyskladá. No ale tie peniaze, teraz bavíme sa o zarábaní peniazy, čiže neberme akože systémové veci. Samozrejme, že im sa snažím rozprávať moje dristy, lebo, lebo akože tým žijem. A čiže v 2019-2020 som im hovoril, že nechcete si kúpiť akcie, akože, alebo nejaké zlato, alebo čo. Lebo ako blížilo sa to, čo sa blížilo, ako v 2020 no to bolo jasné, tak som im hovoril, som im vysvetlil, čo sú akcie a tak. Oni tak akože rozmýšľali, neviem, akože neviem čo, lebo ako vieš si to našúchať na broukerovi rovno, akože kúpiš, neviem čo. A že nie, nie, nie. A teraz sa im smejem. <laughs> a koľko si tam má? Máš 300 eur od babky naškorených A že 100 eur si stratil. Akože dcera hovorím, že dcera si chce kúpiť telefon. 100 eur si stratil. A že pozri, nechcela si si kúpiť tú akciu. No, že dobre, dobre, že teda už si kúpim až potom telefón. To si ešte keď Karpi, že povedal, že kedy má kupovať a predávať. Sme boli, boli, sme to... boli to je koniec sveta, Karpi, po to môžeme povedať vo po vašom podcaste. A, a, a ja hovorím, že pozri sa, že, že ja som, mám aj akcie tohto, toto, to, ako za, mne zaplatíte v podstate, že mne to ide do toho a tam akože mm. tie úspory vám stratili, stratili 30%. Čiže sa im za to vysvetľovať, ale nie tak, že teraz akože musíš si sporiť, neviem čo. Skôr je to ako taká, taká diskusia, že plus rozprávam sa, rozprávame sa o peniazoch, ako zarábam peniaze, koľko som zarobil, ako je to ťažké, dokolko zarába, aby mali tie pocity. že že môžeš robiť hocičo, ale musíš si uvedomiť, že keď robíš hocičo, tak dostávaš toľko peňazí, keď robíš toto, tak dostávaš toľko peňazí, aby sa im to tak ako nejak začalo skladať. Je, že aby, mali, aby urobili informované rozhodnutie, keď pôjdu napríklad na tú vysokú školu, alebo nepôjdu, ja neviem, či pôjdu, ale nepojdu, Ja by som najradšej bol, keby nešli, keby, keby ako radšej dali nejaký experiment. Ale ja keď som išiel na vysokú, tak to bolo akože totál random, nepoškvrnený. Nikto mi nenakresil tu akože a líniu, že teda o čo tu ide a neviem čo, tak, tak toto sa snažím robiť inak, ale či to bude mať nejaký vplyv. Tak to... Dobre, tak to budem, to si zapíšem. To budem kresliť. Ja som koľko koľko za zatiaľ... rokov, keď si kreslil tú líniu? Toto bolo Kres, asi tak. 4 4 roky dozadu, alebo 3, 4, 4 roky dozadu, no. Prepačuj. Ja som zatiaľ 5, fungovanie pať, sveta 5. vysvetľoval iba tak, že keď sa ma pýtal Syn, že prečo nefungujú lampy, tak som mu povedal, že musí počkať, kým bude mať volebné právo a musí lepšie zvoliť, <laughs> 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 že to tak funguje. A nebol nejako, tomu neveril úplne, že, <laughs> že, že, to to že je to dobré riešenie, že nefunguje lampa na ulici a že maj zvoliť, ale... No a keď, keď teda si im hovoril, že či si nejde kúpiť akcie, tak odkiaľ majú peniaze? Dávate im, že ja neviem, nejaké vreckové, alebo to im sporíš nejako, to je akože to diversifikované portfólio a pasívny príjem. Mm -hmm. Ale to myslím vôbec, alebo... Ja ináč normálne vytáča, poviem, pasívny príjem. <laughs> to je... musím, to tu zo seba dostať, je Súlo... to asi druhá kapitola v mojej knižke, že je pasívny súlasím príjem. Súhlasím je... s tebou a je... súhlasím s druhou kapitolou, prečítať si tú knižku, čiže úplne... No, no Môžeme no, to rozvieť trošku. Žiadne príjemne je pasívny, že musíš akože Hej kúpi si byt, tak ti volajú, že im neteče voda, alebo čo. Kúpi si akcie, tak ktoré si máš kúpiť akcie, kedy máš predať tento ETF, neviem čo. To už je akože práca, je za tým, že ty to musíš vybrať, musíš to sledovať, musíš neviem čo. Čiže... Riziko je náklad. A plus, presne, a plus veľká časť výnosu tých akcií není príjem, to je inflácia, ktorú ti nezachytili tie klasické indexy. Aj. Čiže každý si kreslí tie čiary stúpajúce a nevedia o tom, že si kresia infláciu. A pri nehnuteľnostiach z veľkej časti tiež. Mm. Aj, čiže ja považujem za príjem až to na tú akože, infláciu. infláciu. Ale deti, no tak babka je najlepší zdroj, najlepší zdroj kešu, že to babka akože dotuje, neviem čo. Opäť, ja do toho nevstupujem, akože ja by som to tak nerobil, ale to, to je ich vzťah, je, že tak, ako, tak robia to tak, tak to tak robia. A kedy si som, si pamätám, že prvýkrát zarobili keš tak, že, že som nejaké, to, to, som ešte, sme v Bratislave bývali a sme bierali nejaké šišky, lebo popadali pod strom, bolo treba kusy trávu, neviem čo. A to som povedal, že cen za každú šišku, tak <laughs> nakoniec to bolo 70 eur, čo večer. <laughs> 70 to eur. bývali to je, a to je jedno, ale... Si ich dole sa poslal. <laughs> ale, čiže občas... Plus, a teraz mi občas, dcera mi občas titulky porobí, vieš, do videa a takéto veci, že takto, ale Nerobím ale za také... za zoberie prácu. Hej, to dúfam inak. Ne? <laughs> ale nerobím také veci, že umí a dostaneš peniaze. To nerobím, lebo ja mám pocit, že presne, že to myslím Tale povedal, že, že, na každú veľkosť celku máš iný optimálny spôsob governance. A tá rodina je komunizmus, aj? že je tam takmer dokonalá informovanosť, je tam akože spoločný cieľ, plus minus, čiže tam nemusíš mať akože tie trhové spôsoby, mm. neosobné trhové, tam je to, že akože žijeme tu spolu, pomáhame si, ty si robil bordel, ja raz ja urobím bordel, upracujeme, čiže toto, toto nerobím, akože neplatím mm. za, uh, za takéto veci, a čiže v podstate nejaké takéto pochybné práce a plus akože doje babku no, a ale tak sú to ich peniaze a ja, ja sa im snažím akože rozprávať, čo, čo všetko sa s tým dá robiť a nedá mm. robiť a to už vidíš, že, že opäť, že rovnaká rodina, rovnaká demagógia v podstate v našej podobe a, a jedno dieťa je také a druhé také, mm -hmm. že jedno to hneď akože rozhádže a mm -hmm. king for a day a, a dcera zase ona má problém pustiť akože perie a drží to a, a vie si sporiť, aj, čiže. Ale čiže zarábajú si nemáš vreckové, nedávate ich, že? No vreckové nedávam zatiaľ, nie, nie. To vlastne, to vlastne neviem, či budem dať. Mám dávať Verckovič? Čo si myslíte tak o tejto otázke? To sa ja spýtam teba. Neviem ako, lebo tak za to, že si no, tak akože mi to príde. Platíš no. bývanie už. No. Zase akože my, my sme to kedysi, ja si pamätám maratónky, vy si to nepamätáte asi, že, že boli, tenisky boli kopačky a maratónky boli, maratónky boli strašne drahé a mm. boli dva druhé tenisky. Ja som behal v kopačach s od, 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 odrezanými štuplami, som behal, vieš, aby ti to nevadilo tie štuple. Mm a vždy som s ním bol o a som si ich musel sám kúpiť na konci dňa, no? že som si zarobil, som si kúpil, alebo som doteraz si pamätám maratónky, ktoré som si kúpil, 720 korun alebo koľko dostal. A neviem, či to je správne alebo čo, ale zase keď je niečo, čo potrebujú, alebo čo, tak im to aj tak kúpiš na konci dňa, nie? Hm, neviem. To ja neviem, toto, som, dolej... toto nemám ešte vyriešené, poďme... Čo, čo nemusím no. riešiť v tejto chvíli, neriešim, takže to... <laughs> <laughs> Skôr. Zad, nie, zatiaľ Ale mu tri má 3 roky, rieči, takže ja. nedáva mu mm -hmm. zatiaľ v mm -hmm. Ale tak. skôr tak ako, že, že dcera vie, že si môže zarobiť, je, že vie, že koľko dostane za jedno video a že ich mám nekonečno, tak ako mm -hmm. ja, ja jej rád pridám aj tento odcovský potvrdení. <laughs> po, poviem, že má potenciálne ďalších klientov, no. Uh, no okrem teda v peniazi, tá druhá celá, tá tvoja časť je Dobrý život a trochu sme sa bavili aj o tom pohybe a máme tu zase, uh, od, to je od Jurojovej Janky nejaké otázky. Mhm. Mm ideme na to? Na tú časť o Ostrave a tak podobne? To som, on sa pýta toto, že som paleo, žeriem všetko, to som počul uh, nie o teba, ale od rúcha varíme paleo, všetko. No, pozdravujeme rúcha. Pozdravujeme rúcha. Či aj ty to hovoríš? Ja, si, to, ja, to, robím, hovorím úsmene, lebo ja sa snažím akože jesť dobre. Mm -hmm. A to je Dobre, je u mňa veľký prínik spalého, ale nie je 100%. Teraz nejdeme do tých všetkých detailov, ale mám svoje predstavu, čo je dobré. Uh -huh. A čo nie je dobre, to ja, akože doma občas to jady. Jady, jady. Jady je u mňa výraz akože odpad. Hej, že uh -huh. buď či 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 tam. či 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 si či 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 si robí, čo chce, v podstate. Uh -huh. Ale ako vadí mi to, a ja som do určitej miery, to je presne, že ty si trochu v hierarchickom vzťahu, lebo ako keby máš viac skúseností a ja môj úlohu vnímam, že ochraniť pred a, fyzickou akože újmou, ochraniť cudzí majetok pred mojimi deťmi a psychickou újmou, aj, že aby si neublížili. Aj, že mm. Nech robia chyby, nech skúšajú veci, ale nech neurobia veľkú chybu, aj, že to mm. je akože moja úloha. A toto je niekde tak na lebo keby jedli tie ďady v vodokách, to že žerem všetko stále alebo chronicky, tak ono to má efekt. Trošku neskôr to trvá, ale má to efekt. Uh -huh. Čiže snažím takto, už len tým, že žijú v mojej domácnosti, tak akože trošku to majú nadiktované, lebo u mňa, ako ja so ženou až tak, ako žena občas si robí zo mňa srandu a ten chleba kúpi, alebo čo, alebo neviem čo a cestovinky má ja sa smej na mne, že aha, cestoviny zase jeme, alebo čo, lebo ja nejem tú múku, akože snažím sa, alebo mm. menej jem, alebo občas si dám mm. s nimi, ale menej. Čiže tým, čo jem ja a čo jeme my, akože so ženou, ovplyvňujeme, čo je, jedia mm. oni. Plus samozrejme, že, že, že babka kolače, neviem čo, sladkosti a tak, to sa tam dostane. Ale nie je to také tragické podľa mňa. Je, že je to, že udržiavam to v mierke, ktorú považujem za nie až takú tragickú a, a škodnú v dlhodobom horizonte. Stále samozrejme, že hundrem a akože opäť, mm. ja im tam občas im to nastol, tak to rozložím a im sa ich pýtam, že kde sú proteíny, kde sú tuky, kde sú živiny, čo sú živiny a tak, a mm -hmm. že čo sú ďady, čo nie sú. Aby, boli, aby robili tú voľbu informovane. Jasné. A zase som spokojný s tým, lebo to celkom to funguje, lebo napríklad ich nikdy nenapadne odsmenu piť juice. Aj. Že oni pijú, pijú vodu normálne. Aj. Že to, a to je vzácnosť. už Dobre, nie ale že... není doba juice. Či... Ako je, je, ale vždy, keď pijeme juus, tak vieme, že pijeme juus, Že to je ako, že tak mm -hmm. sladkosť. že že keď si na alebo čo, že... mm -hmm je to tá príležitosť, že nepíše, a to, to, ako v škole je úplne, ako to, to okolo, okolí nosia tie krabičky Just cukrové, volá sa to juice, ale je, to, je tam zni, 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 oný, z znit, znitý, ony, znitý čo sa nedal predať normálne na pulte, pomixovaný z Cukrom. cukru, aby si to necítili, ja to tam cítim, akože ešte, ale... Čiže, čiže mám pocit, že, že zatiaľ to celkom, celkom ako funguje. Že opäť staršia dcera napomína babku, keď kupuje mladšie dcere v obchode nejaké, akože, akože už úplne, že to je príde, že to je už moc. Že, v tomto som celkom spokojný, ale není to opäť, netreba si predstavať, uh, že sa mi to darí, ako keby... ľahké centrálne plánovanie, je, ale že, nie že, diktátu, že, u nás je ne? akože diktát, diktát, totálny. Teraz akože, je to ťažšie, keď sú v ústavok, tak je to ťažšie, lebo tam mm. ako musí sa zamyslieť, lebo ty vlastne máš akože šancu len jedno jedlo, že akože im Oni dať... Oni Presne tak, a to väčšinou nesplňa nie, to všetky moje potom o to viac nutričné, nutričné, nároky. že to jedno jedlo sa snažím tam ako nejak natlačiť, aby tam mali toho proteínu a aj tých živín trochu. No. A teda snažíte sa jesť podobné veci. Lebo ja napríklad, keď sa zamyslím, že raňajky, uh, tak uh, vidím, že Max ma vidí, ako ja si dávam bulletproof kávu, čo on si proste hej, nemôže v tomto veku dať. Mm -hmm. A je to také, že nemáme akoby spoločný, spoločný čas a teraz rozmýšľam, že čo si o tom myslíš, že o co, ale asi si teraz ešte nemyslí nič, ale možno bude, že on si nedá túto s nami ranejky nejaké, alebo tak. Ja, ja to hm. mám rád, keď ideme spolu, lebo to je presne ten bonding, že, že hm. jak som hovoril, že pod slzí tanec, tanec je veselosť, ale je tam aj to jedlo, to jedlo ako je také hm. taký stužujúce, tak som rád, som rád, keď jedno jedno máme spolu. Ja neraňakujem, alebo ja raňakujem neskôr, či toto vôbec nehrozí, alebo tam vôbec nie som napríklad, akože keď som niekedy na deti raňajku? raňajku? Raňajku, to opäť, to ja im Teď nechcem asi, nastavovať, to mám pocit, že oni, keď sú hladní, to je, vieš, to je akože taký, byť, práve, že, ano, ano. Že, a, že mám pocit, že do toho nie je dobré až tak zasahovať, a, ale, čiže oni raňaj... ale sná... som rád, keď, keď dáme jedno jedlo spolu, my väčšinou, ja tým, že mám neskoré raňajky, tak my väčšinou neobedujeme ani, ani so ženou, že máme neskorý obed, čiže to je tak, že tretia, štvrta niekedy a niekedy to je vlastne večera pre deti, že, že oni sú doma a že v tej, v tej sa spolu najeme. Oni potom si dajú ešte jednu večeru, ja už neviem vtedy, ale, ale či takto, keď je to cez víkend, že nie sú v ústavoch, tak akože máme obec spolu, alebo nekedy, no, alebo niekedy raňajky, džadové raňajky, vieš, alebo, alebo večeru, že palacinky zaspravia, tak to je akože totál. A ja som, ja, že na povie, že nevarím, ale, ale ja som akože špecialista, tie mesové veci robím ja väčšinou, mm -hmm. teda akože keď, čiže to je, ale akože keby si to dal do tabulky, tak asi to je radov menej, než keď žena uvarí teda. Jasné. Ideme na otužovanie, čo treba deti naobliekať do 12 vrstiev, alebo prežijú to. Ty si niekde písal alebo hovoril, že deti, že čo, že nachladnú od nôh, alebo niečo niekto povedal, tak ty si sa tak... Keď som v Karloke tak nás tak podnali, to sú tí, čo neobliekajú tie deti. A raz sa mi dokonca stalo, že to bol nejak v oktobri a dcera najmladšia v tým, ale neviem, ro, dva roky, alebo čo tam na hata pobývala, po porosenia, po, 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 lekárka vybehla normálne, lebo my sme bývali nad záchranou službou. A na mňa, že vám to prechladne, alebo neviem, čo, že močaky budú a neviem čo. Čiže áno, sme chronicky známi tým, že naše deti sa až tak neoblikajú. Ale ja mám pocit, že to je výhodu, lebo naše deti, akože musím si zaklepať samozrejme, ale že nebývajú chore. Čiže... Hmm. Čiže tam nemám, nemám to, ne, som nejakú ako koreláciu medzi oblečeným dieťaťom a, a, chorobou, skôr medzi tým, jak dobre spia, čo jedia a či sú vonku. Mm. že, či ten cirkadiany cyklus akože majú hlboký, nemajú, aj že, či, sú, či mm. sa unavia a potom idú spať alebo nejdu. Či čo na nejakú, ako my nemáme televíziu, ale akože aj tie screeny, akože mm. pred tým spaním a neviem čo, ale ono sa to tak nejak vyvinulo, lebo napríklad na tom Zelande síce aj máte leto alebo čo a tam to pozoruje, že, sme tam fungovali, fungovali a v krátkých nohaviciach v tričku a vo flipflopoch a raz som sa pozeral na teplom a som si že sú 4 stupne a to pršalo 3 dní a 4 stupne. Si to teda že, keď ani nevieš, tak ani nevieš, vieš, to telo sa tak nejak prestaví a, plus na tých deťoch že ja som, som ich nikdy nepresvedčal, že tie zima alebo čo aj že sa odlužia chceš a potom akože niesť následky a nejak to akože funguje, čiže. Čiže akože, ale ja by som to nenazval otužovanie, ja by som ten opak nazval, akože to nie je úplne prírodzené, uh -huh. ako príliš ten teplný komfort pre to telo robiť, no. A chodia s tebou aj niekedy do, do potoka sa Tož, pohodiť? No, on, akože, <laughs> to bola sranda s kamarátom, s jedným, z Jožom, čo robíme Jožo podcast, tak my sme sa boli otúžovať v Belej, akože otúžovať, mm. že sme sa tam akože polahli. A my sme boli spolu s tvojimi deťmi. A my sme tam boli, ale no. kla, akože mladšia dcera, potom na tom, ten istý deň sme tam išli na tú plažičku ešte raz a ona bola v tej vode 15 minút a ona nevedela, že otúžuje, že ona sa tam, kú, ona sa tam kúpala. A <laughs> my keď sme boli, tak to bolo. <laughs> ja hovorím, že Jožo, ty tu akože my hey, to... je nehovor. a to, je presne aj ja hovorím, že, že nehovorte, že, že to je studená voda, lebo potom bude, mať, bude vedieť, <laughs> že to je studená voda. Čiže, my sme, si, nejaký... my sme, si, merali cez prstene teba, neviem čo, sme to tam prežívali a deti Presne tak, no. sedia a hrajú sa. Ale zase to není hlúpe, hej, že, to je, no. že to je zvieratko, akože, keď tomu je zima, tak to vyleze a keď tomu není zima, akože nemôžeš nechať, samozrejme, že, že necháš to v mokrom a fúka na to, akože, že treba pri tom trošku rozmýšľať, ale ako zatiaľ moja skúsenosť vraví, že netreba nad tým akože príliš útať, že ono je to pomerne chytré zvieratko. Tu bola ešte, ešte otázka, podľa mňa sme to z časti zodpovedali, ale však spýtajme sa, že, že, ako vedieš tie decka von, keď nechcú, akože ako ich motivuješ, či vieš nejak motivovať, lebo viacerí rodičia, to aj signál našej skupine, to, riešia, že hmm. sú deti buď za tým skrínom, to sme si povedali o tej motivácii, ale že či máš také niečo a potom, keď majú starí rodičia nejaký iný názor na toto a že či, a všeobecne možno, že aj keď máš Rodičoch, na toto konkrétne, tak, že... na to vychádzanie? Eh, eh, a, a akože aj všeobecne, že či sa, či sa pochytíte, alebo počúvaš rady, ako by to malo byť a malo byť. Tak najprv to von, že tie deti na konci dňa žijú tvoj život v podstate. Čiže podľa mňa najväčšia výchova je tá neuvedomená výchova. Že oni vidia, čo robíš a to je o mnoho dôležitejšie, čo rozprávaš oni vidia, keď čúchaš ten telefón a dívaš sa celý deň do toho telefónu a tým potom môžeš hocikoľko rozprávať, že ten telefón je dôležitá vec v živote. to je ako... Čiže to je, a to s tým von funguje rovnako, že oni vidia, že, nachodí na chodí ráno behať, ja chodím behať, že chodím vonku, že oni tak nejak aj musia, je, že, lebo teda, keď my ideme so ženou na výlet si opiecť jahňacú nohu, tak ako buď zostanú doma alebo pôjdu s nami, či tam to ani není... Jasné, že pôjdu s nami, je, že akože ne, nezostanú doma. Ale niekedy ja som ten fašista, ktorý povie, že dneska ide, idete so mnou behať. Hej. Čiže ako, a nejde sa my a tak. To je také náhranie, že stále je, ako robia toho radovo menej, že som to ja kedysi robil. Ale ja mám pocit, že práve v týchto pázoch ale... nenutím mladšiu, lebo tá je vonku stále, že to ide do školky, je vonku stále, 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 ale tých starších akože, no tak idú, ale tak je to, budeme puristi, tak akože idú preto, že ma nechcú nahnevať, je. akože Jasné, že, že nie je to úplne dobrovoľné, ale tam mám pocit, že, že to patrí k tomu, tej mojej lvoje, akože udržiať to ešte v tom relatívne zdravom stave, kým mm. akože, to opustí úplne to. Neže, čiže s, míňam si svoj vzťahový kapitál na, na tento pump-up uh, toho ich pohybu, ale to je málo, to je strašne málo. Je, to je to, to, to názak, kým mám pocit, že týždeň sa nehybali, alebo čo tak ich akože trošku vydurím. Môj potom rádi, lebo cítia to, je, že to je ako ten pohyb to je strašne zaujímavá vec, že akože aj psychologicky, že čo to, akože koľko problémov to vie vyriešiť existencionálnych. A oni sa potom cítia dobre, čiže akože to, ale, ale okrem tohto, ako ich nejak nenutím, ten život, to nejak, ako, ako žijeme ten život, vieš, cestve, že si testuješ alebo čo a robíme tie veci, čo robíme so že no, ženou, tak sa to tak nejak popri tom zväzie, no. Tí starí rodičia. To je, to je podľa mňa strašne dôležité, že, a že to som, to som si ani neuvedomal na začiatku nášho vzťahu, lebo to súvisí so ženou, hej, že, to je, lebo to je ako upgrade vzťahu so ženou sú starí rodičia, akože okrovci a že, že pri, že ten vzťah je, že, ja si neviem predstaviť, že ako by sme žili, keby sme sa v tých dôležitých veciach nezhodli, hej, že, a toto mm. patrí k tomu, že, že sú veci, kto, na ktorých ti záleží, a tam keď akože tí partnery sa nezhodnú, tak to považujem za potenciálne veľký problém. Lebo sú tu už vojny, cesta deti neviem čo a toto ja si musím zaklepať, že toto, sme, toto máme akože, Čiže napriek tomu, že keby si sa nás akože teoreticky na začiatku vzťahu pýtal otázky, tak podľa mňa vo veľa sa nezhodneme, mm -hmm. tak prakticky, keď to už začneš riešiť, tak ti vyvstane to naozaj akože čo, oby... lebo vy to cítite, že toto sú správne riešenia, sa to zosynchronizuje. Čiže toto u nás sa deje, vôbec to, že sme sa presťahovali v Bratislavi, že to je ako, to, nami si ťukali na čelo, a že nehovorili, že, že, one, že to ťa tam bude podvádzať, neviem, jak bude chodiť na týždňovky do Bratislavy a takéto veci. Že... Lebo všetci, čo prišli z Brat do Bratislavy, majú pocit, že to dokázali, vieš, že mm. šol, dostali sa z tých regiónov, vieš. A... A, a to v tom, už sa po COVID asi otočilo. Ale nie? že v tomto, vieš, že to sú dôležité životné otázky a tam akože že keď je zhoda, tak to je strašne super, lebo všetko mm. ostatné je jednoduché. No a našťastie, akože starý rodič alebo svokra, takže to ja som si svokru neza, nezaslúžil. To je, ona ma považuje za najväčší poklad, lebo som donesol vnúčata, má strašne rada vnúčata. Mm. A, a teda sa o mňa stará, lebo to je ten, čo vybavil ten vnúčata. <laughs> a ja som král. A mám nemám jedného zlého slova, u mňa je svokra opak svokrý, že, že nie, akože zhodneme sa aj v tých dôležitých veciach, keď bolo ťažšie, ja neviem čo, toto to sa riešilo, to, toto sa riešilo, tak ako nikdy som nemal to, že som musel akože prebíjať sa, alebo čo, že, mm. že sme sa nezhodli a museli sme nejak bojovať. Aj. A ona má taký zdravý prístup, že ako, tak sa rozhodli, tak akože to je, jasne, mm. jasné, že cukriky nechcem mať tak, ale tak im strčí a kúpi v obchode, a čo tatík, keď sa neviem čo, kúpim tú hračku, ale to je také ako, že to mi príde, že však mm. Čiže nemám na to radu, lebo som v tom nemal asi až tak nejak veľa problémov. Tak my sa nepýtame na rady, pýtame sa na tvoje skúsenosti. Si Nie, musím to... zaklapať, to je skôr akože <coughs> žena. No, tu mám ešte kajániu. otázku, ne, že... Tej tá, tá... Tá starý rodiče ešte tu no. ma napadlo, že to je tiež dôležité, že, že keď máte akože buď z jednej alebo z druhej strany ochotných starých rodičov ochotných z hľadiska, akože poskytovanie starostlivosti o vašich, potomkov, tak je to obrovská výhoda. Je, to je super. To, to je veľká pomoc, lebo teda niekedy sa nedá, niekedy si chceš oddychnúť, neviem čo, a keď je to niekto, kto cíti, že to nie je len akože urobiť ti službu, ale že to je akože, akože svokra by si ta deti nechala navždy. Je, že to je ako, ona, ty si tam pracuj a oni tu tam budú bývať. Yes. A, je, a, že, a že to je, v tomto skoro... smere ti presťahovanie vám pomohlo, alebo práve, že stiažilo? To je zajedna. Asi je to rovnako ďaleko. Je to trošku ďalej teraz, ale nie je to strašné. No, uh, Janka má otázku, uh, že teda chodívaš behať, športovať a že či to máš pravidelnosť, to asi áno, ale hlavne, že ako to riešiš, keď cestujete? Lebo tam je trošku ťažšie si nájsť ten čas, Jasne. lebo sú všetci spolu, že my tiež vlastne sa aj horšie stravujeme, keď cestujeme, aj cvičiť alebo niečo, proste nájsť si ten čas niekde, niekde na cestách je dosť ťažké, že či máš na to nejaký hack. Presne. Má pravdu, Jenka. A trvalo mi to, trvalo nám to, kým sme si... Akože, hej, robím to pravidelne, že ja mám to pravidlo, že každý deň by som mal byť 2 dve hodiny vonku. Akože to je ten... To stretnutie sám so sebou a neviem, čo nie, nevždy sa podarí, ale akože záväzok je, že každý deň. Ale... Ale počíta sa to aj, keď sú deti von s tebou, hej? Počítano. Hmm. Ale vonku. Sunlight. Hej. Jasné. Yes, yes, Slnko. Ale pre, presne to cestovanie, že ty riešiš bývať, cesta, neviem čo, tak je to taká, taká neustalá, taký neustalý mierny stresík a hmm. tam sa človek ľahko opustí. Presne, že kúpiš čipsy, čokoládka, bagety, hmm. neviem čo. A, a ťažko sa tam vtesná do a ten pohyb. Ale tým, že my sme si to opäť spätnáve že sme si to tak všimli, že sa to tak deje a tak sme akože vedome to upravili, že že ako keby sa snažíme ísť niekam, kde máme aj čo akože fyzicky robíte, že teraz mm. neviem čo. Boli sme na Madere, tak ja som tam potapala a behal a väčšinou akože tým behaním, behanie je inač koncentrovaná akože tá, tá kondička alebo ten pohyb, keď, to sa dá robiť úplne všade, mm. že nemáš akože výhorku, že sa to nedá robiť a za hodinu máš o to, aj, že akože za hodinu si zarobíš na celý deň, čiže to je úplne tá najkoncentrovanejšia podoba, ale Vedome sa to snažíme nastaviť tak, aby obidva sme tam buď spolu niečo robili, že ideme na bicyklo aj s deťmi alebo čo. Mm. Že to nie je dobrá, dobré, dobré momentálne setup, že, že to mala ešte potiahneš alebo čo, A ideme všetci na bicykloch. Mm -hmm. Alebo to potom akože tam injektovať, je, že buď ráno idem do toho mora alebo čo, A, mm. alebo, alebo že si ide zabiať, alebo čiže sa stredať, alebo ideme všetci na turu, že nemusíš takéto riešiť. Mm -hmm. Ale musíš vedome na to myslieť, lebo to nie každý deň daš alebo čo. A môže to dopadnúť tak, že si vlastne vonku, kde si na dovolenke, ale vlastne sa nehybe, že, že buď sa vozíš, mm. že si autom, alebo si že si na, na zadku. Aj. A mm. tomu sa snažíme vyhýbať. Ja som si teraz uvedomil, že sme boli v Berecku vlastne dva týždne. A, a to bolo, dcera bola ešte úplne, úplne malá. A my sme tam boli na nejakom apartmane alebo čo. A tam sedím a som, tam, som sa uvedomil, že sedím za počítačom v dome, to je tak dobré ako môj dome, že si sa tam more, ako tam hučí, kde si, ale a vtedy sme si povedali, že takto nie, že, že my si snažíme akože umelo urobiť ako tú divočinu trošku, ej, že, mm. že zoberme auto a ideme, že vonku spíš, ej, že akože hala mm. bala, máme a, stan na streche, čiže keď sa dá a je to teda zlučiteľné s tým, s tým daným modom cestovania, tak sa snažíme downgraduť, ej, že ísť akože bližšie k tej prírode opäť, že kempy, alebo úplne na divoko a to ťa mm. potom donúti sa trošku ako aj vonku potrajdať a je ľahšie, sa ide na vychádzku alebo sa prejzde si na kopec alebo čo. Ale určite je to, že, že, na začiatku, akože toto tiež by som chcel vedieť skôr, že, lebo tiež nám to trvalo pár rokov, kým sme si to uvedomili, že to není automatické, to, že si vonku, že rovno aj, aj sa tam hýbeš. Jasné, no. Je to, je to ťažké. My ako to, to, jedlo, hlavne teda jeme veľa cukrov, že keď ideš do Ázie, tak všetko je rýža, takže to sú riadne oné spajky, bagetky zvládame si nedávať, ale ale vlastne to lokálne jedlo je vždy, že málo kedy si varíme, keď cestujeme, mm. že skôr sú to reštiky. Paraguay majú síce dobré stejky, takže tam to mm. nie je až taký problém. Ale, ale ten pohyb, no, to je, to je dobré. Ja práve akože, že že tie stejky sú také zachrana, hej, že keď máš akože naprd stravovanie, lebo presne, že bude rýživeľa alebo takéto veci, tak občas tam prihodíš akože nejaký stejk a to aj na divoko sa to ľahko robí, hej, že akože vidíte, mm. ani si nejakú panvicu spravíš to a to ako, tak suplujem tie iné ako hrychy, čo sa tam dejú. Tak, tak. Viackrát sme spomínali o tej konkurencii toho bytia vonku, ten screen time a obrazovku, ty máš teda veľmi silný názor na toto, aký máš na to názor v súvislosti s deťmi, a ako máte filozofiu? To tiež neviem, telefóna, to tiež, to... Bo ja počúvam tie vaše podcasty, dobre to robíte a teda sa snažím sa naučiť aj od tých ostatných odcov a počúvam tých, ich rôzne prístupy. Ja tiež tam nie som, že by som sa vedel rozprávať o obidvoch prístupoch, že tu má výhody a nevýhody, ale mom, poviem vám, ako tam momentálne to máme nastavené, že na, momentálne to je nastavené tak, že máme to polhoďka, ale je to, vezme aj polhodina, 40 hodina, keď si môžu akože na ktorých obrazovkách Takže máme, ja neviem, či to je televízia, ale máme aj monitor na onom, mm. ale väčšinou sa tam YouTube počítaj, alebo čo, že čo, hej, že hoci čo bez, bez nejakých pravidel. S tým, že, že to je akože pravidlo, že netrestame, nie, ne, že to je každý deň, akože majú tú poloďku, poloďku v odzovkách, ale oni môžu tie skrini používať Wikipedia, Duolingo, pesničky si pušťať, audiokní, že na také akože normálne veci hoci kedy Čiže mm -hmm. máme to takto rozdelené, nemám teraz akože tie rodičovské, té, že ti vypnem z dialky telefón alebo zmerám Toto nerobíme. Že mám pocit, že to ešte netreba. Dúfam, že to nikdy nebude treba aj, že, mm -hmm. za, akože, že, že, sme takto, takto fungujeme. A, ale ako teraz je otázka, že, že dcera bude mať 13 rokov, že od 13 rokov sme vedeli, že si môžeš kúpiť telefón. a to už bude ako proste tá, akože otvorené. Aj, že, mm -hmm. to, ja nie som ochotný niekomu sa pozerať, čo robí na telefóne. Aj, že to zase akože, že, čiže takto, že, že oddialoval som to, lebo viem, že je spolužačci a spolužačky, všetci telefóny, neviem čo, ona má tablet, že na tie školské veci, lebo mm. akože aj sa, sa komunikuje akože teraz digitálne o väčšom, neviem čo. Ale že za teda v 13 si kúpi telefón a pôjde do sveta, no. Prečo v 13? Ja som si to odvolnil tak, že v 13 by ten mozog už mohol byť natoľko, aj tá osobnosť akože natoľko odolný, že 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 psychicky odolný voči tým ako rôznym uh, dopaminovým mm. nástrahám a neviem čo, mm. že že už môžem mať akože odstup, povedať si, že dobre teraz som premerhal po dňa, raz akože budem čosi iné robiť, mm -hmm. že, že ten ako poznáme ten pocit, nie, že skočiť do toho Matrixu a zrazu ani nevieš, mm. kde si bol a bol si tam 3 hodiny, akože mne sa to stáva, že yes. aj mojim deťom yes. sa to bude stávať? Akurát mi príde, že, že už by mohla byť akože že mohli by byť tie deti už do staré, ale zároveň akože chcem, aby ten skill nadobudli tej akože samoregulácie a uh -huh. to správanie. Že, a ako že im ako... v tom chceš pomáhať? Ja im v tom nebudem pomáhať. Akože to je, nebudem... Akože to je, že, že to sa otvorí. A jak akože... si to nie, nie, akože... rozprávate sa? No, a rozprávame sa. Pre... Akože, už len to, že, že prečo, prečo nemôžem mať telefón. Ne? Ja Čiže som pýta my... sa ťa na to. No, no jasné, videu... jasné. Takže, akože ona by chcela mať telefón už skôr, ale som jej povedal to isté, čo, čo vám teraz v podstate a, uh -huh. a teraz akože nemusím mať pravdu, alebo čo, ale to sú moje dôvody a uh Jedn, jednu, z malá úloh, ktorú mám je, že teda, akože ak môžem predísť nejakým takým no, problém, opäť ja neviem, že, či to treba a či by sa mm. nič nestalo. Skôr mám pocit, že by sa asi nič nestalo. Aj, že... Mm. Lebo už, akože, mám pocit, že sú natoľko akože zodpovední, neviem čo, že by to mohli zvládnuť. A nie sa mi to riskovať. A mi príde, že keď to budú mať rok neskôr, tak až tak strašne sa nestane. No. Mm -hmm. ale, ale, ale povedzte mi, robím to dobre, alebo čo by ste čo by ste spravili? No, zase, My tiež ma... máme takúto nejakú... Ty máš väčšiu skúsenosť, lebo ty si v detstve akože podľa mňa, ako viac sa hral, hral s tým Matrixom, že... Hej. No, ja si myslím, že, že ten dopamin nemá dlhodobý efekt. Že to je také že akože, keď sa chceš najesť niečoho dobrého, tak áno, spadneš do toho a proste tlačíš, tlačíš, hej, mm -hmm. že máš ten feedback. Takisto, neviem, scrolluješ Instagram alebo niečo alebo TikTok teraz, ale veľa ľudí si myslí, že to je ako dlhodobé nejaké, akože, že teraz je cool si resetovať hladiny dopamínu a takéto, čo mm -hmm. je podľa mňa úplne mimo, že to vôbec tak nefunguje, že, že ten dlhodobý efekt, áno, má dlhodobý efekt to, ako tráviš čas každý deň, to je jasné ale že to nie je také, že teraz si niekto navykne na TikTok a je proste má appsťáky alebo niečo podobné, že nie, proste na druhý deň, keď robím niečo zaujímavejšie, mm -hmm. tak. Čiže ja to beriem z tej opačnej strany, že, že čo robím a akým, a, a urobiť si vlastne nejakú aj, aj cost benefit analýzu, hej, že OK, tak nebudem to robiť za akú cenu, hej, že čo budem robiť namiesto toho, a čo robím na tom zariadení, učím sa, alebo hrám hry. Lebo ja som, ja som napríklad mal prístup k hrám ako dieťa, ale mňa tie hry nebavili, lebo proste 8-bitové debilné hry. A, čiže ja, ja som začal, začal kodiť, začal som sa učiť, začal som sa hrať trochu inak s tým, s tým počítačom, ale ma, bol tam dopamin, hej, akože keď niečo naprogramuješ a funguje ti to, tak máš proste taký ten, ten feedback a ale niekto by povedal, že celý deň sedí za počítačom. Je to je podľa mňa rozdiel, že, že čo tam robíš. A, čiže ja si myslím, že všetkému treba rátať aj náklady, že za akú cenu a pre mňa napríklad je, že, a, že ja potrebujem, a, potrebujem to vždy mať dobre zdôvodnené, keď niečo teda chcem niekomu diktovať. Mm -hmm. A ja potrebujem proste vedieť dôvod, že prečo toto áno a prečo toto nie. Ej, že... U mňa to je, akože ten, nie je to ani ten dopamin, ja sa viem, mm. najmä, že, že keď, keď si pozrieš tie papere akože o psychickom zdraví žien a tak ako mm. s tým príchodom tých telefónov sa tam niečo stalo. Podľa ano. mňa tá skúsenosť úplne a... je prenositeľná aj s tým, čo si mal ty, že a hry a neviem čo, že ten a... TikTok je predsa... A mne nejde ani o hry, mne nejde skôr o tú statusu hru, ej. Víš, ej. že, že aby nezačala <clears> hrať... <throat> akože neadaptívne statusové hry. Hej, že, lebo Koľko tam, mám lajkov, followerov. Presne, presne, že ty sa dostaneš do nejakého sveta a ty ako keby môžeš začať hrať zlé statusové hry. Akože zlé z toho, podľa mňa, duševno duševnosť, zdravia, zdravý život, neviem čo. A tohto sa viac bojím. To dopaminu, ne, to úplne súhlasím. Že aj sa, ti to preje, že si tak ako nebudeš... sám si uvedomíš, že som to debil, akože čo tu sa pozerám na nejaký oný, že, že z toho sa oslobodíš a to podľa mňa nemá. Skoro čo jednu obavu mám a tým, že to je uh, Cera, že to je žena, tak akože to presne, aby, aby nezačala hrať, akože nezačala sa porovnávať s niečím, to, čo podľa mňa nie je relevantné porovnanie, že to je len nejaké uh, zrkadlo, krivé zrkadlo, ktoré vidí cez ten telefón a ten svet je úplne iný stále, mm. aj, že akože, že tá, akože zatiaľ, <laughs> za chvíľku mm. pôjdeme do toho lesa, že toto je, toto je tam, tak toto ja mám <laughs> zdvoňená. Naozaj, akože keď si pozrieš antropologickú literatúru, ako sa správali k deťom, ty, nikto nikoho nestražil, že to bolo popáleniny, mali tie deti a tak, hrá sa v polenom zóne, tak sa popala, alebo čo, akože urobili pre nich veľa, ale nestražili ich takto, ale hmm. dnes podľa mňa ten nohen je trošku iný, práve pretože, to je ten Matrix, ktorý sa prispôsobuje na, akože to je tá symbióza, že tá kultúra mm. sa prispôsobuje, neustále s tou spätnou väzbou sa zlepšuje, zlepšuje, zlepšuje a lepšie zaklikne akože do tých niektorých vrodených ako keby štruktúr, a toho sa bojím, že zaklikne moc a mm. ona ako keby naskočí na niektorý kolotoč, na ktorým by ešte nemala byť, je, že mm. na ten nesprávny kolotoč. Ale je to halus, nejakým to mm. tak počúvaš, akože je tu pomerne teoretická obava, Zás mi príde, že náklady toho, že som v tomto ako fašista, že to je o rok neskôr, mi nepríde až také strašné. Že bude s tým, že celý život... Podľa mňa ináč tá statusová otázka, sme sa <laughs> bavili, že či budeme nahrávať dnes podcast o statuse, uh, tak to, to je podľa mňa dosť oprávnená obava a podľa mňa najlepší životný hack je, uh, že ak, uh, ak sa porovnávaš s inými ľuďmi, tak to prestať robiť. To je akože najlepší upgrade života kohokoľvek, kto si nejakú svoju hodnotu berie z porovnávania sa s inými ľuďmi, tak toto prestať robiť a porovnávať sa, že či som lepší ako včera, mm -hmm. je najlepší hack a to súhlasím, že tam tie sociálne siete ťa vlastne navádzajú na to, aby si sa porovnával, že... Podľa mňa ty vieš, tým... že to nie je dobré, ale nie je to také jednoduché neporovnávať sa. Že mne niekedy pomohlo mm... proste unfollow nejakým, nejakým ľuďom. Ja, a som, aj... ja som zmazal Instagram a Podľa mňa... pohode, ale... Uvedomenie toho, že hráš tú hru, strašne ju depolarizuje. Mm. Že? Ako, že ti mm. zoberie ten potenciál a už ju hráš úplne iným spôsobom. Len ja neviem, že či v tých niektorých statusových hrách, do ktorých ona nastupuje, lebo ona je dospievajúca žena v podstate a tam sú, to ja ako, mám veľký zadok, dlhý nos, krátke uši, Mestne. neviem čo, že nechcem to sťažovať, že ono to dospievanie bude aj tak ako, že relatívne ťažké, čiže len z tohto hľadiska, ale to M. opäť, ja neviem, či to je opravnené, robím to najlepšie ako viem, M. momentálne mám pocit, že, že takto by to M. mohlo ísť, M. s tým ale, že poverím, že ja potom si neviem predstaviť, že kontrolovať, čo tam, či to už akože musíš M. nechať tak, je, že. Uh, už to nejako, nejako dopadne. Ja, akože dúfam, že to nedopadne zle, ja, akože nevidím dôvody, prečo by malo, ale takto, mm -hmm. takto vnímame obrazovky doma, no. A zhodnete sa s Oženou na tom, na tom prístupe? Hej. To myslím, že tých 13 rokov myslím, že, že žena povedala, a to si ešte musím doma uveriť. Dáme <laughs> jej aj, aj potom to pre, pre Môžem napísať do komentárov. Že je to tak dobrý nápad, že si myslíš, že je tvoj. Hey. Ja tu mám ešte jednu takú tému. Mne sa zdá, že si aj o tom písal niekde v newsletterochu, že si sa zase stretol so svojou konečnosťou, alebo si si uvedomil svoju smrteľnosť. Neviem, či to bolo teraz s tým, s tým chrbtom. A my sme si o tom trochu písali, že ja to vnímam úplne inak, odkedy mám dieťa. Mm -hmm. A my sme sa o tom aj nebavili vlastne o tejto téme. Čiže ako... ako ako to berieš, ako vnímaš svoju konečnosť, ako sa to prejavuje v každodennom živote a, a vo vzťahu s deťmi. A, si sa, a či sa ti to vôbec zmenilo od kedy máš deti alebo nie, alebo s vekom. A chceli sme si k tomu dať obed, ale tak môžeme sa aj tu o tom porozprávať, podľa mňa. No, to bola asi najväčšia zmena v mojom živote, že sa mi narodila cera, tak ako najprv človek šťastný, že nechápe, že to malé to si ty, alebo že ty s tým súvisíš. Akože to je on sa nedá rozprávať, že to ako, ľudia, čo nemajú deti, že úplne iný, iný, život. Oni sú úplne v, inom, v inej dimenzii. Že mm. to je, a ten prechod do tej... A teraz ja, každý nech sa rozhodne, no, ja nehovorím, že máte mať má deti, nemá, ja len hovorím, že to je iný život. Mne sa sa veľakrát na to pýta, lebo riešili nejakí kamaráti, ja, že? že ja ti neviem povedať, to je aj, aj, aj dobré, aj zlé, všetko, je to iné. Že máš úplne inú perspektívu aj. na svoj život, zrazu, zrazu, to nie je o tebe. A to je to, čo sa zmenilo, že to je tam, akože tam som prvýkrát, a to ešte v tej porodnici, kúsok potom som si to uvedomil, že ja sa bojím. Ja som to v živote nezažil, ten pocit, lebo ja som sa nemal o koho bať, alebo o čo bať. Ja som o seba, vieš, akože rád žijem, chcel by som tu zostať, neviem čo, ale akože môže sa ti stať, neviem čo, ale nemáš ten taký, ja som zistil, že teraz sa budem bať. A hm. že budem sa bať, kým budem mať tú rodinu a, a, je to tak, lebo keď sa bojíš viac, ako keď máš chore deti alebo niečo sa môže hm. stať, neviem čo, neviem čo nikdy sa nemôže viac bať. Na druhej strane to je ako tá amplitúda, že ty akože nemusíš sa báť, akože môžeš byť vyzenovaný, neviem čo, ale nemáš potom ani tie vrcholy tam, hej? že nemáš tie spodky, ale nemáš tie vrcholy. Čiže úplne na to nenadávam, že je to tak, že dalo to trošku akože hĺbku tomu celému prežívaniu, čiže to bolo prvé. prvé. Na to, na čo si naražal, je teraz, že akože, akože mal som celkom akože bolestivé zranenie chrbta, neviem čo, a to ti dá ako takú perspektívu, to, je, to ti umožní prestaviť opäť tie priority, že, že na chvíľku, keď nemôžeš nič a nevieš nič, napríklad som si uvedomil, čo je pre mňa najdôležitejšie, že to nie je, že či idem na chopok na lyžiach alebo čo, alebo, že, že pozornosť, moja pozornosť je najdôležitejšia. keď máš nejakú bolesť, chronickú bolesť, alebo ty nemáš pozornosť svoje, vtedy si slobodný. To je, to je pre mňa jediné dôležité, či v živote budem mať, môcť ovládať svoju pozornosť. Lebo to je presne na čom stavam, to je tá moja hra, moja statusová hra, že to je, to je tá moja sloboda, že, že myslieť na čo chcem. A ty tu už len keď môžeš myslieť na čo chceš, tak si vlastne úplne slobodný, že? Mm. A teraz nezľahčujem zranenia, ja neviem čo. Ale to len vďaka tomu, že máš ten reset, že ti na chvíľku ten život te takto ako zastaví a ty, že, že opäť si akože uvedomíš, čo sú tie dôležitejšie a menej dôležité veci, čo by ťa trápilo, keby si nestihol ešte do, do toho konca. Tak a ja som v podstate akože on zo znie ezotericko, empaticko, divne, ale ja som za to akože v ďalšej minule, normálne ja som si to tak uvedomil, že tý, že ja som mal možnosť si to zažiť akože skôr ešte predtým, než budem mať ja neviem čo strašne veľa rokov, že také pretrasenie toho, že na čo mi teraz záleží, že čo je mm. teraz akože, čo je, je naozaj urgentné, že čo akože by som mal stínuť, čo by som, čo, čo sú tie dôležité veci a tak. Čiže akože s týmto, s týmto to trochu súvisí, ale keby som to stial späť tomu, tomu tým deťom, tak, tak hej, že je to, je to iná, i na úroveň toho vnímania toho sveta. A podľa mňa ono to aj mení nástavenie akože toho, toho celého života. Že ty, aj na tie problémy, že ty sa snažíš riešiť problémy, nie akože, definovať sa s problémy. Aj, že, mm. <laughs> akože na kopu akože, tých životných oblastí to má vplyv. A opäť, ja, lebo ono, trošku tá moderná spoločnosť trošku akože uh, tie deti dáva tak na také vyvýšené miesto. Že, že to, neviem, či ste si všimli, ale že deti je to najviac a tak. S týmto nesúhlasíme, že, že deti sú súčasťou toho života, ale my im nemáme obetovať život. To, hmm. Ani oni by to nechceli, aby ste... Lebo nie je nič smutnejšie, ako uh, keď starý človek, obetoval som ti celý život a teraz neviem čo. To nie je starost toho dieťaťa na to, aby si ty mal dobrý život. Hmm. Nevyhováraj sa na to dieťa. Aj, že to je tvoja vec, tvoja chyba. Hmm. Že ty máš žiť ten svoj život najlepšie, ako vieš. A zároveň nerobiť zle tým deťom a pomáhať im v mm. tých, akože, aby oni boli spokojní alebo čo. Čiže ja nemám na tú hierarchizáciu ani v tomto. T to dieťa nie je viac ako ja. Aj. Že my, sme, my žijeme ten život a spolu, ale zase je pravda, že, že ti to dá taký trochu iný fokus. Ale máš tam to relatívne krátke časové okno, kedy tie deti sú vlastne s stále s tebou, Kedy čiže ty ako, ako si vravel, že si cere kreslil tú, tú čiaru, tak, seba tak hore nad ňou je tvoja čiara, presne že tak, presne tak. odídeš preč, takže. Presne tak, ale že to mm. som kreslil našu spoločnú čiaru mm -hmm. a preto to, čo som hovoril na začiatku, že ja by som bol strašne rád, aby to pokračovalo aj za tou, za tým vodom, mm -hmm. keď akože odíde, mm samozrejme, že to nebude nikdy, akože, taký, ale že, že, aby ten vzťah pokračoval. Aj, že Jasne. ten vzťah, že, lebo to potom máš výhru od rozku, že zrazu máš Hej. ďalších blízkych ľudí na svete, ktorých, ktorých môže sa s nimi udržiavať ten vzťah. No. Neviem, či to Wade But why mal taký, taký, graf, že, že život, že... Totiž mám Vexceli pre... ne, nevidel ty, ty, som to, ty, to videl som to u ňoho, ale mám stopec <laughs> kde mám akože som si z Actuary yeah. Tables. Toľko z, to budeš s tvojimi rodičmi, toľko to času ešte ja to mám, môžeš stráviť či, so sebou. Čisto na absolútny počet dní do predpokladaného umrtia. Čiže rátaš mm. si, odrátavaš si, hej. hej, hej, a tam mi to klesá A A ak, ako si určil uh, dátum umrtia? Actuary tables, uh, dal som krát 0,8, to sú spoistné matematiky, máš akože mm -hmm. podľa veku dožitia, yes, máš nejaké pravdepodobné tabulky ide rádovo, že ty, ale už vidíš z tých tisíciek, že čo stihneš že, čo, ne, čo no, nestihneš. Že, že už len tak, ako taký wake-up call, že, že aké ambície máš mať a nemáš mať. A Plus ako vidíš, že keď, ja neviem, čo chceš ísť na nejaký expedíciu, trip s deťmi za dva roky, alebo čo, tak vidíš, že koľko máš času na to, že aby si mm -hmm. sa chystal na to, alebo čo. Jasné. A, čiže, ja, či, teraz som si znova, ja, teraz som prečítal tú knihu uh, David Zero od, uh, ja neviem, jak sa volá ten, uh, nesúhlasím ale... ja, moc vo veľa Nie. veciach, ale, ale ten jeho. Podľa mňa je to užitočné cvičenie, ktoré by si ľudia mohli spraviť, mm. že, že... Lebo kopa ľudí akože, A to o tom hovoril aj Naval v ty našej Povec knižke. Povedzme asi hlavnú je myšlienku. Ne? Hlavná myšlienka je, že, že by si mal zomrieť z nulou. Že, že aha, ľudia, aha, da, aha, ľudia, ľudia sa sú zajati tej maximalizačnej hry, napriek tomu, že od nejakého veku by mali deinvestovať a de-, -de aj, že, mm. že mali by ste mať nejaký pik vo svojom majetku a ten by nemal byť v 80 ke <líň> mm. Že to je neoptimálne. Že keď niečo chce spraviť, tak je lepšie to niekedy spraviť v 40 v 30 v 20 -ke a radšej mať menší majetok alebo, alebo nemať ten majetok. Ako to. A, a je to dobré cvičenie práve z toho hľadiska, že, že ty ako maximalizovať ten dobrý život, nie je ten majetok, lebo ľudia sa v tom ako stratia. Ja, ja sa viem v tom stratiť, že ty máš hru, ju začneš hrať a začneš byť dobrý, dobrý, dobrý a ty si zabudol, že prečo hráš tú hru, že, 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 tá hra môže mať akože sekundárny ako keby iba účel, že ty, to ťa, ma, ti mala pomôcť tá hra v niečom inom, mhm. ale ty zrazu si majster sveta v tej hre a to niečo iné zabudneš, je, lebo mhm. ľudia tak fungujú. A toto je podľa mňa užitočné cvič, cvičenie aj ten môj stĺpec v tom Exceli, mi v tom pomáha trošku akože, že dobre, dobre, to už si vyhral, ako keby, alebo vyhral, akože to už stačí, tú hru, polož to a teraz akože tuto, a sa sústred na tie ostatné veci. A v čom je dôležitá pre teba tá tá, tá hra no, v súvislosti s rodinou? Prečo ju hráš? Napríklad tie peniaze a majetok. No pre, akože... Ten... <súr> Aby mali deti čo jesť? <súr> <súr> to už není pravda, to je, to som si, to som si v Bratislave ešte rozprával, to, to, to ma pre napadlo, hej, že, lebo tak, jak so. som sa prvýkrát zobudil, akože máš tú malú a tak a sedíš, v tom kancli tých 10 alebo ja neviem koľko hodín a prekočo, ja to robím pre tie deti a hneď som sa začal smiať na, to, na tej sprostosti aj, že, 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 jak pre deti aj, že, že, že čo ich nevieš akože uživiť akože že nevieš zarobiť 5 eur na stravu, že čo keby jedli kapustu, zemiaky a trochu mesa mm. každý deň a videli tatika o dve hodiny dlhšie alebo ich zoberieš do McDonald's čo by si vybrali aj. Čiže, či na sa ne, som sa to mi nikdy nešlo sa na ne vyhovárať. Som, <laughs> na konci som skočil pri tom svojom egu, a tých, tých hrách, vieš, lebo na konci je to vždy o tebe, že, že akože, a ako, ja nežijem život, ktorý maximalizuje peniaze, to asi vidíte, akože rozprávam peniazok alebo tak, ale keby som chcel maximalizovať peniaze, tak žijem iný život. Máš no, a... kravatu. Hej, hlavnú zvonky, <laughs> nedávam to, nie som nebudem hovoriť nemáme. prečo, ale a, že napriek tomu sa, ty, nemusia to byť peniaze, ty sa vieš, akože chytiť do iných svojich, ako keby tých statusových hier, že, opäť, že píšeš, vymýšľáš, chceš byť najlepší v tomto, v tomto, chceš vedieť všetko o tom. A to je rovnako zhubné, ako keď sa, chytiš. chytíš. To je jedno, v čom sa chytíš. Ide o to, že sa chytíš a stratiš ten prehľad. Hej, že stratiš mm -hmm. ten nadhľad a zabudneš na to, čo, čo, akože si chcel in the first place. Ja, ako hovorí Naval, zabudni na to, že ty sa raz vypneš a okamžite akože riešiš ostatné veci. To trvá, to je proces. Hej, že sa musíš naučiť, že teraz sa prepnúť do toho a, a vnímať niečo iné a riešiť niečo iné. Preto je fajn mať uh, niekoľkokrát alebo aspoň raz za týždeň dôchodok. <laughs> vieš, že to, čo si predstavuješ, že budeš robiť na dôchodku, tak. tak to môžeš robiť aj zajtra. Áno. Áno. A máš na to, to je vlastne tá myšlienka tej knižky, že, že keď chceš na dôchodku cestovať, tak sa ti oveľa ľahšie cestuje, Teraz. keď ešte vieš chodiť a, a vnímaš to. A uh, a vlastne, a, ale tým pádom môžeš aj produktivitu posunúť, že nemusíš si to vypnúť, to je zase ďalšia vec, že veľa ľudí dňom odchodu do dôchodku vlastne začína umieranie, lebo proste stratia no, Vtedy, než. no, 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 že, vlastne tak. že čiže mne sa vlastne ten koncept, že najprv sa vzdelávam a teda akože zistujem, ako, ako žiť, <laughs> potom produkujem a potom oddychujem, tak to je super, ale treba to vlastne robiť stále. A presne stridať. tak, môj, ako môj, môj proces, odkedy som odišiel do regionu, je presne toto, že, že za deň zažiť celý život. Uh -huh. hej. Uh -huh. že, že je tam je to aj super. tá rodina, je tam aj tá produkcia, sú tam aj tie prachy, je tam aj to zdravie, je tam aj ten dôchodok. Hej. Uh -huh. A lebo ja nemám rád... Ten, ten, ten je čo? No, že nerobíš nič, že, že akože total leisure, že akože nevieš, čo robíš. že... Lebo... <súdňujú> Pozeráš srnky do okna z home office. Napríklad, napríklad, alebo naháňaš tú lišku, čo ti to pán kúkradla. Ale lebo ja nemám rád ani ten druhý spôsob, že ten dôchodok, že ja neviem, či si bol... Ne... Ja som si to párkrát vyskúšal, že dva týždne som akože, nič nerobil, ako nič, akože v tých mojich vecí, na ktorých mi záleží, a mne bolo z toho zle. Hej, že, že, aj... že prečo? Prečo? Že, že ja te veci, opäť, že podľa mňa dospelý človek sa už nemôže vyhorať na niekoho iného. Že ty keď cez deň robíš veci, ktoré ťa nebevajú, tak to nie je problém, že nemáš dosť peniazy. To je, Ty sa musíš zamyslieť, že mal by si robiť niečo inak. Hej, hmm. Že iné veci, alebo čože málo kedy, ja, jasné, že sú ľudia, ktorí sú v ťažkej životnej situácii, zdravotné problémy, neviem, čo to nezľahčujem, to dáme preč. Ale keď si akože normálne zdravý človek, stredná trieda, a robíš cez deň 8 hodín, čo sa naozaj nebaví, tak to podľa mňa nie je v tých peniazoch, že musíš sa zamyslieť niečo iné, niečo iné mm. musíš robiť. No ale mňa nebaví ani ten dôchodok, že ja, chc ja, mm. ja potrebujem mať, potrebujem ísť na lov. Ja to volám, že ideš na lov, mm. uh, vydáme, uh, moja žena v vydavateľstve Bajkal vydá knižku The War of Arts uh, mm. od Stevena Pressfielda a on to takto rozpráva, ale ja to presne tak cítim, ja potrebujem si miesto, každý deň ne? ísť na lov a niečo uloviť. A ten uloviť Môžeš aj šiť napísať, môžeš šiť vymyslieť, ale yeah. bol si na tom love a čakal si na to zajaca, uh -huh. neprišiel, hej, uh -huh. ale bol si tam, hej? splnil si to svoju úlohu. A keď to nemám, tak presne ja pozorujem, ja som hnusný na ten svet okolity. ja som hnusný na deti, vieš, ti začne na deti yeah. vadiť veci, že neviem čo, začneš riešiť a potom si poviem, že ty, to som ja, uh -huh. že ty si hnusný na tie deti, lebo si nevstal nešiel si na ten lov, uh -huh. sa neprekonal sám seba. I čiže uh -huh. ty si to pekne povedal, ja som si to teraz uvedomil, že hej, že zmyslom je každý deň zažiť ten život. Uh -huh. A dúfam, že aj keď dožijem to podľa tých tabuliek, možno nedožijem, ale že dúfam, že aj v tom, opäť, uh, Friedman do smrti robil veci. A takže prečo, prečo skončiť aj, že keď ťa to baví robiť a vieš to robiť, ako nepotrebuješ pri tom behať alebo čo, alebo tancovať, alebo gymnastiku robiť, prečo by si mal prestať aj? Uh -huh. Je to tak. Súhlašený. Čo to bude, je, filozofia. A, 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 čo máme kúpiť karpič. teda? čo tu čo má kúpiť? Tak čo má, čo treba kúpiť? Neviem, ktoré je to? No, jasné, že Bitcoin. Deťom iba Bitcoin. Bitcoin, Bitcoin mm. Pamätáš, že kde ti predávali uh, veci na... No, no, za, na, za na Bitcoin, Bitcoin Na vlžiuky. To bol ktorý rok, prosím To bolo... To bol... To bol, to bol ešte, 2018, 2018, podľa mňa. No, no, no. To som, tom, tak si zarábali napríklad prachy. Mm -hmm. Tak si zarábali prachy, že a dcera na, na, na kamene namalovali také nejaké veci uh -huh. a plus moje knižky sa im povedal, že môžete 10 mojich knih predať a to je váš cash uh -huh. a som povedal, že deti vždy dobre predávajú, ináč preto sa predávajú aj investície, že pre deti, pre detičky, neviem čo, uh -huh. tak poďte deti predávajte a predávali, predali to a mali Litecoiny uh -huh. a to som im potom za bitcoiny a potom som to vykešoval, myslím, Vo chceli si niečo kúpiť alebo čo. Uh -huh. No, tak už aj tvoje deti majú uh, skúsenosť každého bitcoinera, že predali <laughs> pri kurze. <laughs> <Ječne>. Môžu rozprávať. <laughs> to som ešte neprepočítal. no. nehovor, no, no. koľko je teraz. Sa pozriem do tej peneženky, či nič uh, Super, toto je jeden z tých lepších podcastov. Teším sa podľa aby sme vedeli pokračovať a ešte pomerne dlho. Len ty máš, ty musíš niekam bežať, tak sa budeme blížiť k záveru. Čo ešte by sme z týchto vecí chceli pokryť. si ty, kedy si spomínal, že, že máte doma také pravidlo, že kto má kávu, nemá deti. Funguje to takto? A že ako máte nejak tak podelené tie úlohy doma? No, ja ono so to tak vyvinulo, že, že v tých ako slo, že víkendy a také pomalšie doby a to najmä keď boli menšie tie deti, že teraz je to ľahšie v tomto, že nemusíš zachraňovať vyzvracané pokakané dieťa, ktoré neviem čo je v akutnom ohrození, ale ten káva bol signál, že teraz ty, hej, že, že, akože ja tu, že to je moja káva a chcem si ju vypiť, že to sú, a to bol väčšinou signál pre mňa, musíme to teda asi tak povedať, lebo ja som ten secondary caregiver, čiže a, ale ako nikdy neprebehlo to také nejaké formálne delenie, že ty budeš robiť toto, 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 to, to, on si to nejak sadlo a ako určite si to sadlo viac v môj prospech, ale občas akože aj z môjho, buď mi to že na pripomenie, alebo ja si to tak ako všimnem a snažím sa teda znova prispieť, ale určite viac starostlivosti jednoznačne, že, že, to padlo na tú ženu a ono, máme aj rozdelené tie úlohy, že ja som taký, akože, že mne tie deti menej plačú, ale tak, lebo že ja som taký, mek, tá, moja žena je taká mekšia, tak akože počúva empatická, neviem čo, a ja som taký, že trošku, že deti vedia už, čo majú odo mňa čakať, mm. že niektoré tie strategické hry, ktoré hrajú, je, že každé dieťa hrá <laughs> strategické hry, lebo však to je ako, že dieťa je najlepší manipulátor rodiča, že to je ako, to je popísané aj v literatúre všetko. Že to je, triverse to popísale, že to sa volá, že parent offspring konflikt, že dieťa z teba sa snaží dostať viac, než uh, je pre teba optimálne dať, lebo ty by si to mal dať do toho ďalšieho dieťaťa. Ináč to vysvetlí tú Keplenovú, Keplenovú teóriu. Uh, ako? Uh, lebo, Počkej, to ne nepochyť, že, je, som... že, že pre dieťa, no. keď si zoberieš, že z hľadiska evolúcie, z hľadiska inclusive fitness, tak a prepočíta si tie vzťahy, akože príbuzenské. Mm -hmm. tak pre dieťa je lepšie, ako keby teba zmanipulovali, že si viac investoval do, do ňoho, ako do jeho brata. Aj. Mm -hmm, jasné. Lebo má väčšiu kontrolu nad tým, že dajme tomu, že investuje teba jedna, pri bratovi to je už len 0,5, a keď máš mm -hmm. kontrolu nad jedna, tak je to viac ako 0,5. Čiže to diecko bude plakať, aj keď už mu netreba až tak veľmi, alebo to až tak neboli ani tak hladné. A to sú také hry, ktoré sa hrajú a ja mám pocit, že som občas akože, tým, že, ja, že som secondary caregiver, tak ako občas to vidím, hej? Čiže ja mám pocit, že občas, že do toho takým iným spôsobom a, a tie hry preruším, ale to aj súvisí s tým, že my sme boli traja bratia a tak, čiže mám to ako načítané z druhej strany. A, či, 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 a, toto je tiež akože delba práce, že oni sú, že na je, tá dobrá, tá chlacholiaca, neviem čo, a ja som ten, akože niekedy, čo treba strzniť, teda aj koplast, pán mm -hmm. doktor a bolesť a neviem čo. Mm -hmm. A čiže aj v tomto je to, to také podelné. Že je zaujímavé, že, že ono si to tak nejak sadne a tí a obidva rodičia si vyberú tie svoje akože oblasti, ktoré pokryjú a, riešiaj. riešia aj. Či nebudú, alebo že... si to vyberie dieťa. Alebo si to, alebo si, to si to, dieťa vybere, no to má inak, ešte mám pod otázku, ak stíhame vlastne často riešime teraz hranice, že, že vlastne ako tým deťom učovať hranice a ktoré vlastne učovať, ktoré nie. A ja, ja, teraz razím taký, taký libertariánsky <laughs> prístup, že, že keď je to niečo, čo vlastne obmedzuje mňa, tak ja rozhodujem o tej hranici, že, že keď ja mám niečo urobiť, tak vlastne ja sa rozhodujem, či to urobím alebo nie. Mm -hmm. A samozrejme, že bezpečnosť osôb, majetku, presne ako si hovoril, tak, tak to, tam, to tam je vždy. Ale že, že vlastne do akej miery určovať tým deťom nejaké hranice a do akej miery ich a nechať ich objaviť. Či, či ste toto riešili, túto otázku, a či si na, na to prišiel, asi sa to bude aj veko meniť, takže... No, tam je pod tým akože veľa javov, že niektoré hranice, že ty chceš, aby ich objavovali, že chc hmm. ja chcem, aby spadol z bicykla, ja chcem, aby spadol do potoka, lebo keď spadnem ako malý, tak sa z toho niečo naučí, a keď raz spadne ako dospelý na bicykli, tak si zlomí kľúčovku v koste, že, hmm. že, že toto je v tom som úplne No hens, zase, to som si všimol, že ja mám cit pre tie katastrofické, že nechceš, aby ti vybehla z parkoviska pod auto, ej, že uh -huh, to nechceš, nechceš aby chcem. sa naučilo, lebo to má akože... A tam sa tam to snažím manažovať. Že. Kde uh -huh. sú katastrofálne rizika, tak tam akože som prísny. Absorbujúca bariéra. Presne <laughs> tak, <laughs> tak. A inde, akože ja som totál, že ja nezakazujem deťom nič. Zakazujem im v mojom aute a, a v dome, keď robia blbosti, lebo to, ja to berem akože zase ja nemám rád prístup, že všetko im dovolíš, že, jak všetko, že to je moje auto, to je môj dom. Všetko, že, keď mi, no. napríklad v aute hovorím, že to, je to, že to, sa, to, sa, nie je. Hej. A oni už sú naučení, lebo s mamou, keď idú v aute, tak akože raňajky, všetko to tam pada na zem, neviem čo. Tam je. To je, to ako no. totálka. A ja nie som akože haklivý na moje auto, on sa mi to nechce pratať a potom poviem, že tak vy to budete pratať, Hej, že, neviem, čo, čo v niektorých veciach som akože prísny a neviem čo, ale to len v ako vymedzených presne na základe týchto kráterí, že si vravím, že toto som ja a toto akože ste u mňa sú to moje pravidla, to je akože si vyber. Ale, ale zase a, snažím sa, že nerob, nechaj aj iné, toto akože nie je no, že mm. ako... Jasné, že nie som nadšený, ako keď chodili zablatení každý deň z tej škôlky alebo čo, ale to je tak ako čo, no, opereš to, je to, smradlavé. A raz som, tu si máme, tam to ešte boli mali, to boli tí dvaja, že bolo, ja neviem, 3 roky, alebo tri a tri a pol. A prišli celý zablatení, lebo celý deň pršalo, za tam valali v blate. Úplne jak z blata, ja si hovorím, že, že, to je, ak vyzeráte a tak. A dcera sa na mňa díva, že čo ty hundr, že ty si nás dal do lesnej školy. <laughs> <laughs> tak som si myslel, že hej, vlastne, to je podobné, takže... Takže tak, ale ako opäť, mám to tak rozdelené, no, že mám domeny, kde akože sú moje pravidla, lebo to, to tak je. Uh -huh. A ono sú veci, ktoré akože nerieším sa snažím akože nechať, nech si roba, Akože niekedy máš pod té... Ja si pamätám, opäť na prvej cere som si to naučil, že niekedy ťa tak ako to okolie ťa tlačí, že mali by vedieť deti toto, mali by si robiť ja. toto alebo čo. A ja som vlastne na tej prvej cere, ja som to tak, akože teoreticky mal podchytené, ale ako človek rodič nevie, či to robiť dobre, úzko, neviem čo. A niekto povedal, že má vedieť toto a toto, a ja som sa, to, sa aj pýtal, či to vie a nevedela to, a začali sme sa to učiť a tak. A ja som si na všimol, že ona sa všetko naučila tak, ale že ona mi robila radosť, že, mm -hmm. že ona to, že to už, ja som to videl, vieš, že... Ona sa tak aj snažila, lebo ona pochopila, že pre mňa je to dôležité. Uh -huh. A ona robila nejaký papagaja na niečo, akože pochopila to všetko, povedala to. A že aby mi urobila radosť, že aby sme boli znova šťastní, vieš. Uh -huh. Ja som si hovoril, že ty vole, že fuj, že to, čo robím, že, že akože daj pokoj, že, že ona, že je v strese, že ja som v strese, že niečo akože máme riešiť. A po druhé to vôbec nie je učenie, lebo to akože keď dáš recall, že keď to bude potrebovať, tak si jasne že na to nespomenie. Mm -hmm. To si tak, keď chceš tatíka urobiť šťastným, tak si na to spomenie nejaký trojuholník alebo čo. Vieš? A toto ako, ale človek tým, že žije v nejakom prostredí, tak sa to musíš zbavovať, no, že, lebo je to akože, je to prerastené, prerastené tým cenom. Čiže mám svoje tvrdé pravidlá, tie sa dodržujú, to vedia, že ja napríklad neopakujem, hej, že keď niečo poviem, ja to myslím vážne, že... A to sa stalo, že som dceru nechal autom desí, alebo čo, že, Ja poviem, že vtedy a vtedy sme v aute, aj, a Katka akože pomne, neviem čo, neviem čo, ale ja ako vtedy štartujem, zatváram dvere a to je ako pôjdeš pešiť do, do, školy, alebo čo, že, že už sa stalo tak, že akože som sa vrátil a potom ako samozrejme, že sa rozplače, neviem čo, tak zoberieš, ale... Ale potom to funguje, potom ja mám ľahší život, vieš, že nemusím akože dôrazne upomienka tretia, prvá, štvrtá, kričať, neviem čo to, ale že dovinno na, na dceré, že ja jej čítavam a ju to baví. Ako staršie dve deti nebavilo vôbec čítanie, lebo mm -hmm. ja som si vybral to, čo mňa bavilo a to bol Dobšinský a to bol také krvaky, že tatík, <laughs> ako ty čítaš také bobosti, že s tebou nejdeme. Ale mláčo baví čítať. A, a... Tie krvaky? No nie, ja čítam že akože podľa výberu som meky na to mladšiu, ale že, že na vidno, že ka, akože žena keď ju chce dostať do postele, tak ju naháňa, neviem čo, neviem čo. A ja chodím rád neskoro spať, lebo keď stále opäť, tak ide skoro spať. Tak dcera mladšia vie, že ma musí sledovať. A že ja keď sa tak začnem, akože že zuby si umieš a rotuješ, postrečuješ, tak ide spať, tak spať, tak ona sama akože uteká, umie si zuby, osprchuje sa, neviem čo, aby stihla, stihla ona, lebo vie, že tam je okno a ja už potom, keď som v pospaku, tak poviem, že, že nie, že, že dneska už ideme čítať. Čiže akože púša púl, no, že, že ja, má, ja, sa snažím akože ten spôsob robiť, Vždy to ide, to samozrejme mm. teraz rozprávam, akože selektované prípady, ale, yes, ale podľa mňa aj to je strašne dobré, že, že ja neviem, čo je správne a že to dostanú akože v dve sady, vieš, mm. no, oni si vyberú, akože čo im viac sa nie, že, lebo aj tie deti sú rozličné, že, že syn a dcera, dcera je strašne empatická, syn je taký ako matika, vieš, akože taký trošku, jak my, hej, no mm. a, Vúčiš na syna, lebo to, keď nikia by vôbec to počul, a preceruje to, že maxima volium total over, overkill, neviem čo, a ona je z toho v strese, vieš, že že to, preto je preto je, je podľa mňa dobré, ako keby nelpieť na jednom, že nevieš, čo je správne. Uh -huh. Radšej dať expozíciu rôznych vecí, akože, no tak, keď mňa nepočúvajú, tak niekoľko, niekto iný to vyrieši. Došiel nám čas. Musíš utekať. Uh dáme si niekedy číslo 2 potom. Uvidíme. Máme ešte nejakú záverečnú? Že na ne zakáže. Nie, e, tak ešte, ešte, ešte na spoločný kamarát, tvoj spolužiak sa pýta, či ešte plávaš monofín. Čau, Michal, pozdravujeme. Čau, Mišo, čau, Mišo. E, menej, menej, už iba tak rekreačne, že niekedy si to zoberiem na bazén, lebo je to dobrá forma pohybu. To je, ja som robil kedy si plutové plávanie, to sa pláva s takou, a, sa to volá monofín, taká jedna plutva, vyzerá to ako morská pana. A, ale teraz akože občas je to dobré na bazén a poplavem si alebo vonku na ajzer, že sa s tým potapám, ale už menej, už iba tak ako rekračne. Ale pozdravujem. pozdravujem Michal. Super. Dobre. Ďakujeme, ďakujeme. že si prišiel, že nakoniec sa to podarilo. A super to bolo a snáď sa vidíme ešte a počujeme. Keď Díky za pozvanie a pokračujte. No? sa ja, ja Neviem, či ešte budeme mať nejakých hostí. Nie. Ne, ne, <laughs> že sa minulí. sa minulí. Tak dobre. A niekoho no, ešte nájdeme. Je to nekoštý, taký sporadický podkaz. Nekoštý, čoštý. Čoštý. Čaute, ďakujeme. Majte sa.